Rádio Infovojna, prehľad agentúrnych správ. Dobré ráno vám prajeme 14. augusta roku 2024 a opäť sa budeme informovať s informačným blokom na začiatok dnešného dopoludnia. Minister zahraničných vecí odmieta tvrdenia podpredsedu Progresívneho Slovenska, že nedostatočne varuje Slovákov pred hrozbami na Blízkom východe. Blanár tvrdí, že pán Valašek sa zobudil až teraz. Vyjadrenia strany Progresívne Slovensko považuje šéf rezortu zahraničia za účelovú manipuláciu, ktorou chcú upútať na útorkový opozičný protest. Zároveň Blanár deklaruje, že ministerstvo zahraničia pod jeho vedením podrobne monitoruje situáciu v každej krajine, za čo poďakoval slovenským diplomatom a ďalším pracovníkom. Marek Makara a Marta Jančkárová nebudú od septembra moderovať politickú reláciu o 5 minút 12, píšu aktuality. Bolo to na moju žiadosť tým, že sa presuniem na kanál 24, kde budem moderovať spravodajský prúd, potvrdil Makara. Jančkárová situáciu zatiaľ nechcela komentovať, plánuje sa stretnúť s vedením. Dočasný štatutár STVR Igor Slanina sa ohradil voči tvrdeniam o vplyve vlády na spravodajstvo. V stanovisku tvrdí, že je pripravený na vecnú diskusiu s redaktormi. Zároveň skritizoval tých, ktorí verejne hovoria o svojej nespokojnosti. Vníma ich ako vyjadrenia individuálnych názorov jednotlivcov, ale zároveň ako porušenie štatútu programových pracovníkov a spolupracovníkov a etického kódexu novinára Slovenskej televízie a rozhlasu. Odvolaná šéfka baletu Slovenského národného divadla Nina Poláková je opäť vo svojej funkcii. O riaditeľskú funkciu Polákovú pripravil dnes už bývalý generálny riaditeľ Slovenského národného divadla Matej Drlička pre napätie v súbore. Jej návrat na pozíciu od utorka 13. augusta, ktorú zastávala od februára 2022, potvrdil rezort kultúry. Jej odvolanie 8. júla sa udialo v rozpore so štatútom Slovenského národného divadla a bez súhlasu ministerky kultúry. Štatút Slovenského národného divadla vyžaduje prerokovanie takýchto krokov s vedením ministerstva, upresnila Petra Bačínska, hovorkyňa ministerstva, s tým, že vedenie rezortu s Polákovou rokovalo 8. augusta. Ministerstvo kultúry pripravilo vraj zoznam rizikovej literatúry, ktorá vychádza z materiálu SIS. Nachádza sa v ňom prekvapivý mix autorov od vojnových zločincov, rasistov, teroristov a profesionálnych dezinformátorov, píše denník Gen, ako je Hitler, Stalin či Breivik, cez ľavicových filozofov až po časopis Zem a vek. Ministerka kultúry Šimkovičová ale tvrdí, že nedala pokyn na vytvorenie zoznamu zakázaných periodík. Podľa nej išlo o osobnú iniciatívu zamestnankyne referátu krízového riadenia bezpečnosti štátu a utajovaných skutočností. Ministerka podľa vlastných slov nedala ani pokyn na jeho rozposlanie. No, Boris Kolár sa chce od septembra naplno vrátiť k politickej práci a my sa všetci z toho tešíme. Sme rodina sa podľa neho neplánuje spájať so žiadnou inou stranou. Na jeseň chce predstaviť plán na ďalšie obdobie a mieni kandidovať v parlamentných voľbách v roku 2027. Na opozičný protest v Bratislave prišlo vraj asi 18 000 ľudí, tvrdia organizátori a bezpečnostný expert Martin Kráľovič. Progresívne Slovensko tvrdí, že bude stupňovať tlak na koalíciu v súvislosti s odvolávaním ministrov Šimkovičovej a Suska. Teší ma a veľmi si vážim, že na protest za spravodlivosť a kultúru na Slovensku prišlo aj uprostred horúceho leta tak veľa ľudí, povedal predseda Progresívneho Slovenska Michal Šimečka. Ak Martina Šimkovičová a Boris Susko neskončia, opozícia je pripravená na protestných krokoch pokračovať. Robert Fico by ešte dnes večer mal ísť do prezidentského paláca s dvoma demisiami, uviedli lídri Progresívneho Slovenska a SAS pred začiatkom protestu. Prezident Pellegrini by ich mal okamžite prijať a to by bolo vyriešenie celej situácie, dodal predseda SAS Branislav Grehling. Predseda Progresívneho Slovenska odmieta Šimkovičovej slová, že sa opozícia pokúša o Majdan. To, čo by sa dnes malo stať, je, že by mala ministerka odstúpiť alebo by mal premiér priniesť prezidentovi jej demisiu, dodal s tým, že kroky ministerky prekračujú všetky meze. KDH sa ale nepridalo k organizácii včerajšieho protestu. Tvrdí, že členovia hnutia sa zúčastnili včerajšej akcie, teda pondelkovej, ktorú organizovali umelci. Myslíme si, že oveľa silnejší tlak vedia vyvinúť na vládnu koalíciu protesty organizované umelcami alebo ľuďmi bez politického pozadia, uviedlo KDH, ale takisto dodalo, že vidí v kultúre oblasti, kde je nutné reformovať. Minister spravodlivosti Susko sa vyjadril k protestu, ktorý požadoval aj jeho odvolanie. Je smutné počúvať o odvolávaní ministra spravodlivosti, ktorý nájde odvahu bojovať za návrat justície do normálu. Susko poukázal na devastovanie právneho štátu, ktoré sa podľa jeho slov dialo za vlády Igora Matoviča. Nikdy nezabudnú
nezabudnite na všetku tú špinu, ktorá sa valila z úst bývalých vládnych politikov a spôsobila neuveriteľné ľudské utrpenie i materiálne škody. Nezabúdajte na nezmyselné opatrenia, hádky v čase pandémie či obmedzovanie slobody názoru, zhromažďovania sa, na vypínanie nepohodlných médií bez rozhodnutia súdov, iba na základe vôle politikov, povedal Susko. A dajme si aj liberálne okienko. Prepustenie Dušana Kováčika je horšie, ako keď Mečiar udelil amnestiu pri únose Michala Kováča mladšieho, myslí si Marian Leško. Mečiar moc zneužil na to, aby sa jeho ľudia, ktorí uniesli prezidentovho syna a zmarili referendum, nedostali pred súd. Ale tí ľudia neboli právoplatne odsúdení. Ale pán Leško, veď aj vy ste stáli na čele tých, ktorí požadovali zrušenie amnestii. Už je to 7 rokov a čo sa vyriešilo? Nič. A to ste mali ako predsedu vlády dvorného šaša, neskôr dvorného blba. Dokonca aj človek z vášho tábora bol predseda vlády a výsledok je aký? Žiaden. Po 7 rokoch od zrušenia amnestii sa nedieje nič. Nemecké úrady vydali zatýkač pre poškodenie plynovodu Nord Stream. Poškodenie plynovodu v Baltskom mori nastalo v septembri 2022. Podozrivým je Ukrajinec, ktorého posledné bydlisko bolo údajne v Poľsku a v súčasnosti sa skrýva na neznámom mieste. Zatýkací rozkaz podľa agentúry DPA vydala Spolková generálna prokuratúra. Tá sa však oficiálne k úkonu nevyjadrila. Výbuchy, zaznamenané nedaleko dánskeho ostrova Bornholm, Baltskom mori poškodili potrubia plynovodov Nord Stream 1 a Nord Stream 2 na 4 miestach. Ruský zemný plyn predtým prúdil do Nemecka cez Nord Stream 1. Druhý plynovod ešte nebol v prevádzke a z dôvodu ruskej vojny proti Ukrajine a následných politických sporov. Prípad začali vyšetrovať orgány viacerých krajín. Dánsko a Švédsko medzičasom konanie ukončili. Podľa prieskumu troch nemeckých médií sú podozriví aj ďalší dvaja ukrajinskí štátni príslušníci. Na útokoch sa mohli podieľať ako potápači, ktorí na potrubie nastražili výbušné zariadenie, pokračuje správa. Tieto tvrdenia sú podľa médií založené na informáciách od zahraničnej spravodajskej služby. Humanitárna kríza v Sudáne je podľa počtu zasiahnutých detí najväčšia na svete. Aj Medzinárodná organizácia pre migráciu vyzvala svet na silnejšiu reakciu a upozorňuje, že približne každý piaty človek v Sudáne je vysídlený. Takmer 11 miliónov ľudí muselo opustiť domovy. 2,5 milióna ľudí ušlo cez hranice. V Sudáne proti sebe od vľaňajšieho apríla bojuje armáda vedená generálom a faktickým vládcom Abdel Fattahom Burhánom a polovojenské jednotky rýchlej podpory bývalého Burhánovho zástupcu Muhammada Hamadana Dagala. Konflikt rozpútal vlny etnického násilia a spôsobil v celej krajine podmienky podobné hladomoru. Americký minister zahraničných vecí Antony Blinken schválil potenciálny predaj vojenského vybavenia Izraelu v celkovej hodnote vyše 20 miliárd dolárov, vrátane stíhačiek F-15. Blinken chcel včera večer odcestovať na návštevu Blízkeho východu, ale svoju cestu pre neistú situáciu v regióne odkladá, zistil spravodajský web Axios. USA pokračujú v predaji zbraní Izraelu napriek kritike spôsobu jeho ťaženia proti palestínskemu teroristickému hnutiu Hamas v pásme Gazy. Predseda palestínskej autonómie Mahmúd Abbas sa v rezidencii za Moskvou stretol s Putinom. Ruský prezident ho uistil, že Rusko, nehľadiac na vojnu proti Ukrajine, sleduje humanitárnu katastrofu v Palestíne a robí všetko, čo môže, aby podporilo palestínsky ľud. Okupovaný západný breh Jordánu spravuje palestínska samospráva Mahmúda Abbasa, ktorého strana Fatah je konkurentom teroristického hnutia Hamas. To ovláda pásmo Gazy. Z ruskej strany sa rokovaní s Abbasom zúčastňoval aj minister zahraničných vecí Sergej Lavrov, Putinov poradca Júri Ušakov či zástupca náčelníka generálneho štábu Igor Kosťukov. Putin zrejme poveril svojho poradcu a bývalého osobného strážcu Alexia Dumina, aby dohliadol na ruskú vojenskú reakciu na ukrajinskú ofenzívu v Kurskej oblasti. Moskva v piatok zaviedla režim protiteroristické operácie v troch regiónoch susediacich s Ukrajinou, a to v Kurskej, Belgorodskej a Brianskej oblasti. Reagovala na prekvapivý vpád ukrajinských jednotiek do Kurskej oblasti. Ruským silám sa ich doteraz nepodarilo vytlačiť. Dumin sa podľa Moscow Times zúčastnil na pondelkovom stretnutí s Putinom, na ktorom boli okrem iných prítomní guvernéri pohraničných regiónov. Šéf Kremľa na rokovaní za hlavnú úlohu označil vyhnanie nepriateľa z ruského územia. No a Ukrajina by mala úplne zastaviť tranzit ruskej ropy a plynu do Európy. Ďaká vám, spojenci. Ako referuje ukrajinský web, povedal to šéf kancelárie ukrajinského prezidenta Andrii Jermak. Z dlhodobého hľadiska absolútne neviem povedať, kedy presne, nie som odborník, ale z bezpečnostného a politického hľadiska môžem povedať, že všetko, čo umožní ruskej vojenskej mašinérii pokračovať v činnosti, by malo byť zastavené, povedal Jermak. A na Ukrajine ešte zostaneme.
republikánsky senátor Lindsey Graham z Južnej Karolíny sa stretol s ukrajinským prezidentom Zelenským spolu s demokratickým senátorom Blumentálom zo štátu Connecticut. Nakopte Putinovi zadok, vyzval Ukrajinu. Graham zároveň informoval, že Kyjev bude posilňovať rady pilotov nových stíhačiek F-16 aj medzi bývalými pilotmi z krajín Severoatlantickej aliancie. Americký senátor ich nazval bojovníkmi za slobodu. Budú hľadať vo všetkých krajinách Severoatlantickej aliancie ochotných pilotov stíhačiek, ktorí odišli do dôchodku, aby im prišli pomôcť, kým nebudú môcť vycvičiť svojich pilotov, uviedol Graham na tlačovej konferencii v prítomnosti Zelenského. Pred novinármi v Kyjeve sa tiež vyjadril k súčasnej ukrajinskej ofenzíve v Kurskej oblasti. Smelé, brilantné, krásne, len tak ďalej. Putin túto vojnu začal, nakopte mu zadok, apeloval Graham, napísal server Sky News. No a vraj Ukrajina nemá záujem o prevzatie územia v ruskej Kurskej oblasti, povedal hovorca ministerstva zahraničných vecí Tichý. Operácie označil za absolútne legitímne. Čím skôr bude Rusko súhlasiť s obnovením spravodlivého mieru, tým skôr sa zastavia nájazdy ukrajinských obranných síl do Ruska. Ukrajinské sily údajne kontrolujú 74 obcí v ruskej Kurskej oblasti, vyhlásil Zelenský. V pondelok Sýrsky informoval, že Ukrajina kontroluje asi 1000 km štvorcových ruského územia. Gubernátor Kurskej oblasti Alexej Smirnov v pondelok uviedol, že ukrajinské sily majú pod kontrolou 28 pohraničných obcí. A poďme k migrantom v Európe. Vraj počet nelegálnych prekročení hraníc Európskej únie klesol za prvých 7 mesiacov tohto roka o 36% oproti rovnakému obdobiu v lani. Najväčší pokles bol viditeľný na migračných trasách cez Západný Balkán a Centrálne Stredomorie. Nárast zaznamenali na východných pozemných hraniciach. No a hraničné kontroly v Nemecku by sa v prípade potreby mohli predĺžiť aj po 15. decembri. Ukázalo sa totiž, že sú efektívne v boji s prevádzačstvom a nelegálnou migráciou, povedala nemecká ministerka vnútra. Hraničné kontroly tu budú tak dlho, ako to bude potrebné, povedala Fejzerová v Görlici na poľských hraniciach. Kontroly podľa nej budú zrejme trvať, dokým nezačne platiť európsky azylový systém. To je neskutočné. Tak Nemci po 9 rokoch zistili, aké dôležité je strážiť hranice. Škoda, že nie tie vonkajšie. Však keď na to poukazovali ľudia pred rokmi, tak to boli samozrejme xenofóbi, islamofóbi, fašisti a čo ja viem čo ešte. No, sami Nemci k tomu prišli. Poďme na ekonomické oddelenie. Ja len k tým sankciám a k zastaveniu ropy a plynu, že Ukrajinci ju to teda zastavia. Obchodníci častejšie prekladajú ruskú naftu z lode na loď v Egejskom mori. Robia to preto, že západné sankcie proti Rusku sa už vzťahujú aj na plavidlá, ktoré prevážajú palivá naložené v ruských prístavoch. Od vlaňajšieho februára, keď začalo naplno platiť embargo EÚ na dovoz ruských ropných produktov, začali obchodníci odkláňať vývoz nafty z ruských prístavov do Brazílie, Turecka a do krajín v Afrike alebo v Ázii. Poďme do dúhovej zóny. Valentína Petrilo, 50-ročná, sa identifikuje ako žena. Tranzíciu podstúpil v roku 2019. V pondelok ho taliansky paraolympijský výbor vybral za reprezentanta v atletických súťažiach nevidiacich a slabozrakých, informoval denník Telegraf. Pred tzv. Zmenou pohlavia vyhral v behu v mužskej kategórii 11 talianských národných titulov. Stále sa mi tomu ťažko verí a držím sa nohami na zemi, pretože šancu zúčastniť sa na olympijských hrách v Tokiu som minula ochlop, povedal bežec, ktorý sa cíti ako žena. O parížskych hrách začnem premýšľať až po príchode do Francúzska, dodal. Spravodajský portál Redux dodáva, že počas kariéry parabežca Petrilo do roku 2019 vystupujúci pod menom Fabricio nezískala ani jednu medailu. Jeho transgenderová identita vraj začala vznikať krádežami spodnej bielizne iným ženám, vrátane svojej matky. Petrilo je predstaviteľom organizácie Grupo Trans, ktorá ako hlavný kontaktný bod uvádza muža, ktorý vlastní obchod so spodnou bielizňou. Grupo Trans vytvára lekcie o genderovej identite pre deti, ktoré potom inštruktori poskytujú na školách. Zdravotnícke oddelenie Agentúra Africkej únie pre zrýchľujúcu sa epidémiu choroby Mpox, teda opičie kiahne, vyhlásila najvyšší stupeň zdravotného ohrozenia v celej Afrike. Choroba sa v súčasnosti šíri vo viacerých krajinách, najmä v Konžskej demokratickej republike. Opičie kiahne prekračujú hranice, ovplyvňujú tisíce ľudí na našom kontinente. Rodiny sú rozdeľované a táto bolesť a utrpenie sa dotkli každého kúta nášho kontinentu, povedal riaditeľ Afrika CDC Jean Kaseya. Podľa údajov únie v Afrike od začiatku tohto roka zaznamenali až 15 000 prípadov nákazy opičími kiahňami a 461 úmrtí. To predstavuje nárast o 160% oproti rovnakému obdobiu minulého roka. No a na záver jedna zaujímavosť, vraciame sa naspäť na Slovensko. Také odporné charaktery, aké nám teraz vládnu, by sa mi nechcelo ani hrať,
hovorí v rozhovore herec Milan Ondrík. Ja je Milanko, ale hrať niekoľkonásobného vraha, odsúdeného na doživote, tak to ti zrejme dalo veľa do života však. Predpoveď počasia. Bude hit, Cecilko, ako sa hovorí v známom filme. Dnes je dokonca vydaná výstraha 3. stupňa pred teplotami, a to konkrétne pre okres Malacky, pre okres Bratislava, Pezinok, Senec, ale aj Dunajská Streda, Komárno či Nové Zámky. Zajtra by tá trojka už by nemala, dokonca výstrahy 2. stupňa siahajú až kdesi k Trenčínu, no a výstraha 1. stupňa je v okolí Tatier, ale aj na východnom Slovensku, a teplo bude naozaj veľké. Vlastne už v týchto chvíľach, dá sa povedať, je napríklad 28 stupňov teraz v Nitre, v Dudinciach, v Hurbanove, 26,5 stupňa v Gabčíkove a v Bratislave, 28 aj v Senici a v Kuchyni, 25 v Piešťanoch, 24 stupňov Celzia aktuálne v Trenčíne, 26 prievidzia v Žiari nad Hronom, 24 stupňov v Martine a na Sliači, 23 v Žiline, v Liesku 20 stupňov, 15,5 stupňa na Chopku, 25,5 stupňa v Lučenci, 23 stupňov v Rožňove, 22 v Telgáte, 20 stupňov v Poprade, na východe je chladnejšie trošku, 23 v Trebišove a v Košiciach, len 19 v Kamenici nad Cirochou, 21 stupňov v Prečove a Tisinci a 22,5 stupňa v Bardejove. No a čo sa týka predpovede, na dnes bude slnečno v horských oblastiach a k večeru aj na západe prechodne zväčšená oblačnosť. Ojedinele sa môžu vyskytnúť prehánky alebo búrky. Najvyššia denná teplota vystúpi na 29 až 34 stupňov na západe a väčšinou aj v Banskobystrickom kraji 34 až 38 stupňov Celzia. Teplota na horách vo výške 1500 metrov okolo 23 stupňov. Fúkať bude slabý až mierny premenlivý vietor. Pri búrkach, ktoré očakávame a dúfame v ne, sa zosilnie. Dopoludne na Infovojne s Adrianom. A samozrejme s dvojičkou Norbertom Lichnerom. Dobré ráno. Dobré ráno. Tebe, poslucháčom a divákom. Poďme sa pozrieť na to Blanára a pustím, alebo vysvetľuje, že čo ako, alebo nedostatočne varuje. Dnes je to zase protestovať v tej horúčave? Dnes nie, včera boli. Včera boli? Hej. Včera boli, hej, hej. Ale, ale budú pokračovať aj naďalej, lebo podľa požiadavky Miška Šimečku ešte včera večer mal Fico nakráčať prezidentovi s demisiou, s Suskovou a Šimkovičovej. A neurobil to! No prečo tam... Prečo mu nepovedia, aby zo svojho demisiou tam šiela? Tým to majú títo hlupáci vyriešené. No nič, dobre, pustíme ministra zahraničných vecí. Dobrý deň, Slovenky, Slováci, občania Slovenskej republiky. Progresívna mašinéria sa rozbieha. Progresívne Slovensko tak veľmi chce z Bratislavy sprogresívniť celé Slovensko. Neakceptuje výsledky minuloročných volieb a chcelo by vyburcovať ľudí do ulíc, aby sa takto dostali k moci. Absolútne rešpektujeme ústavné právo na protesty. A vždy sme to tak robili. Ale keď sa pozriete na to, čo sa na týchto protestoch hovorí, tak cieľ je jasný. Manipulovať s realitou. A keďže dnes robia svoj opozičný protest, tak sa dvaja progresívci, pani Tamara Štolová a pán Tomáš Valášek, postavili na tlačovku a vymyslenými témami poukázali na údajné nefungovanie jednotlivých ministerstiev a mobilizovali im naklonené médiá. Nereagoval by som, keby si pán Valášek doslova nešliapal po vlastnom jazyku. Vraj som neinformoval verejnosť o tom, že situácia v Libanone je napätá a mohla by byť nebezpečná pre našich občanov. Nuž, pripomeňme si fakty, pán Valášek. Dnes je 13. august a správa tlačovej agentúry Slovenskej republiky je zo 6. augusta. Jej názov je Ministerstvo zahraničných vecí a európskych záležitostí odporúča Slovákom necestovať do Libanonu či opustiť krajinu. Týždeň je táto informácia v médiách a pán Valášek sa zobudil ešte raz. To nie je náhoda. Je to účelová manipulácia len preto, aby upútal na ich dnešný opozičný protest. Veď hneď v úvode svojej tlačovky to jasne povedali. Ak by Slovensko mali v rukách progresívci, tak by konali takto neprofesionálne v každej oblasti. A bolo by to aj v diplomácii.
Až s týždňovým oneskorením by upozorňovali na napätú situáciu v nejakom štáte, a to aj tak len preto, aby sa dostali do médií, a nie aby ochraňovali záujmy obyvateľov Slovenska. Ja osobne si myslím, že tlepe Blanár, lebo ten Valášek naozaj, ako, ak on o tom niečom nevie, tak to neexistuje. Rozumieš? A je ochotný a schopný ísť pred kamery a tvrdiť, že toto nie je, alebo to... Proste on o tom nevie, a keď o tom nevie, tak čo? Tak to neexistuje. Tak to neexistuje. A ešte oni. A ešte bude aj rýpať. Ako toto je v tom, že takýchto bojovníkov, toto sú džihadisti, jemu to je jedno, že on sa že blamuje, že vyzerá jak debil, že vyzerá jak magor. Zajtra to robí zas. Rozumieš? Ten obetuje akékoľvek meno mal, alebo čokoľvek inte, a on všetko obetuje na boj proti nepriateľovi však. Manuál nepustí, rozumieš ma, oni nevymysľajú nič nové. Držia sa stále toho istého manuálu. Tak, jak to bolo pri protestoch v decembri, právny štát a neviem čo ešte, tak teraz si vybrali ďalšiu z možností, teraz Susko so Šimkovičou, a takto to bude pokračovať aj naďalej a budú hnať ľudí do ulic. Čo vyriešili tými protestami, mimochodom za právny štát a proti trestnému zákonu? Čo tým vyriešili? Len zbytočne hnali ľudí do ulic. Samozrejme, že to bolo aj podpora Korčoka do prezidentských volieb, však nie sme blbí. Mňa by zaujímalo, ako majú oni predstavu o tom právnom štáte, lebo pred rokom 2020 Slovensko nebol právny štát, ja to netvrdím, tvrdil to Robert Fico aj. Ja tvrdím, že medzi rokom 2020 a 2023 nebol právny štát Slovensko. A keď oni teda tvrdia, že teraz zaznie, tak ako si to predstavujú? Akože čo bude? To, čo tu bolo pred rokom? Ale však právny štát tu existoval 2020-2023 z ich pohľadu, nie? Všetci sme to chceli. Vypínali sa weby bez rozhodnutia súdov. Len tak, hopla, hop na kravu bude tela. Nehovoriac o ďalších veciach, ktoré sa tu diali počas pandémie. Tomu hovoríte právny štát. Prečo ste, pán Šimečka, nezvolávali protesty vtedy? Z akého dôvodu? Ja aj vy ste hrali tú hru s nimi. Veď si pamätáme Biháriovú, ktorá volala o povinnom celoplošnom očkovaní. Však, milí progresívci, hrali ste to s nimi, aj vaša prezidentka Zuzana Čaputová, ktorá bola tvárou kampane Vakcína je sloboda. Mali ste možnosť tej pesničke počuť. Musíme ľuďom vysvetľovať, kde je sever. No, propaganda nefunguje. Ona sama z úst vypustí, že propaganda nefunguje, že musíme viac propagandy do toho vniesť. Pamätáte si Salaja? Teraz je tuším toto poslanec za Slobodu a solidaritu, ktorý hovoril o tom, že teda tá AstraZeneca má zlú povesť medzi ľuďmi a že marketéri by mali zapracovať na tej povesti. Tak marketéri alebo vedci? Vysvetlite mi to. Toto sú ľudia, ktorí teraz ženú ľudí v tomto teple na námestia pod nejakou ideológiou, lebo oni sa rozhodli, že to tak je, ale samozrejme to tak byť nemusí, a hrajú na city ľuďom. Len aby zase vyvolali nepokoj v spoločnosti. Inak som počul, že Stanke sa chytil mojej rady a vraj rozmýšľa nad tým, že bude štrajkovať. Aspoň 3 roky môj zlo. A do roku 2030. Aspoň keď ste nemohli hrávať počas pandémie. Ale nech štrajkujú, neuberaj, majú na to plné právo. Prosím vás, poďte štrajkovať. A proste, už chcete štrajkovať, tak aj nehrajte ani v seriáloch. No však, jasne, veď štrajkovať znamená nepracovať, ne? Som si myslel. Nie, že len v spadle nebudem pracovať. Ani v seriáloch nehrajte. No nie, jasne. Neúčinkujte v komerčných televíziách, aby ten váš protest mal plnú váhu. Presne tak. Aby ľudia išli do ulic a povedali, že ja chcem pozerať hornú dolnú, aby nič nenatáčate. A ja idem zahrať teda na chvíľku. Dobre. My tiež. Počúvajte Rádio Infovojna. Dobré ráno. Dobré ráno, prejme ja každému. Ešte hosť už tu sedí, keby si chcel vedieť. No ja viem, videl som ho. Videl si? Aj. Zapojíme ho rovno do debaty. Jasne, môže ísť. Doktor Peter Weiss v štúdiu. Dobrý deň, prajem. Dobré ráno.
No, my sme sa rozhodli, že budeme teda hovoriť o viacerých veciach. My sme sa s pánom doktorom dohadovali, že ktoré témy by sme mohli prebrať. Samozrejme, to, čo sme obúchali o hlavu v pondelok Šimkovičovej s Machalom, to bude prvá ústredná téma. Môžeme sa tešiť aj na to, čo vyvádza Valo v Bratislave a určite sa pozrieme aj na najvyšší kontrolný úrad a jeho zistenia o nákupe vakcín. Čo vy na to, pán doktor? Dobre, poďme na to. Poďme na to. Začať? Čím chceme začať? No poďme na to, čo schválila táto naša slovutná vláda. Čiže radu pre mediálne služby a tak. Dobre. Tak, poďme na to. Cenzor Cenzorovič. Ja, v podstate áno, ak si poslucháči pamätajú na tie dva zákony s krátkou platnosťou, ktoré v podstate na Slovensku zaviedli to, čo zakazuje ústava Slovenskej republiky, čiže cenzúru na základe tzv. Dezinformácií, nejakých mizinformácií a podobných nezmyslov, ktoré sme nemali kodifikované v právnom poriadku predtým vôbec. Tak, ak si na to spomeniete, tak v podstate teraz si zažívame touto novou legislatívou akúsi kontinuitu, ktorá zase bude ohrozovať mediálny priestor. Čiže v tichosti tento problém cenzúry, ktorá by mala byť zakázaná, je plazivý a je organizovaný v podstate zvonku. Čiže dalo by sa povedať, že prichádza ako výdobytok spoza oceána. Spoza oceána? Ja som si myslel, že to z Európskej únie prišlo. Prišlo, ale tak v podstate... Ja, tam to tiež prišlo od niekiaľ. Európska komisia v podstate plní iba to s nejakým časovým sklzom, čo sa, respektíve opakuje to, čo sa deje za Atlantickým oceánom. Takže môžeme kľudne povedať... Počkajte, toto, takáto vec je v Amerike, ja som o tom nepočul. Alebo pre Američanov toto sa neurobilo iba pre nás. Iba my si zaslúžime takéto výdobytky. Európska komisia ide ešte možno nad rámec. Neviem, či je tu priestor na to, aby sme teraz preberali, že ako prebiehajú nejaké operácie. Je, ako sú je priestor, je. Teraz som sa pozrel, je, áno. Je. akého sú charakteru. Čiže v podstate je to, tá cenzúra je jedna z tém, ktoré slúžia na polarizáciu spoločnosti. Cieľom polarizácie spoločnosti aj cez tú cenzúru je vzbudiť medzi ľuďmi také vášne, ktoré prerastú možno až do konfliktov, respektíve môžu majdanizovať niektoré krajiny v rámci Európskej únie. Je to v podstate otlačok toho istého, nazvem to playbooku, ktorý v podstate Spojené štáty americké používajú dlhodobo. Či už si zoberieme sever proti juhu a teda tak na piedestal stavaného Lincolna, ktorý v podstate kvôli ekonomickej kríze, ktorý si v minulosti potreboval, aby juh vystrelil prvý, aby sa tým riešili problémy vôbec nie otroctva, ale toho, že sever potreboval budovať a Lincoln zvyšoval v tom čase dane a clá juhu a potrebovali prvý vystrelili. Podobne to vidno vlastne naprieč celou americkou históriou. Detto to bol Texas, Mexiko a ešte teda predtým. Potom to bola španielsko-americká vojna, kedy zhodou okolností, vtedajší prezident Len, tak zhodou okolností predtým, ako prijímal Španielov k tomu, aby vyhlásili Spojeným štátom americkým vojnu, tak už medzi tým bola vyslaná celá flotila lodi na Filipíny, kde sa z ničoho nič objavila hneď po vyhlásení a v podstate takto akože pomohla oslobodeniu od Španielov a podporou povstalcov s tým, že potom samozrejme tých povstalcov pomohla vyhubiť. Takže viete, toto sa deje v dejinách, kde vstúpia Spojené štáty americké. Počkajte, pán doktor, ja to tak viem, že pán Lincoln oslobodil otrokov, že kvôli tomu. Čo tu hovoríte? Viete, ak si spomeniete na to, aký bol návrh mierový, keď o tom Lincoln a ďalší sa bavili na svojej jachte,
tak jedna z podmienok toho mieru bola aj to, že štáty juhu dostanú výnimku určiť si, či budú alebo nebudú pokračovať v otroctve. Takže asi o otroctvo nešlo. Ale to prvá svetová vojna bola asi úplne tým najlepším príkladom, keď, a to asi všetci vedia, keď sa potopila Lusitania, Woodrow Wilson nepoužil alebo nestihol možno použiť túto tému na vstup Spojených štátov do vojny. Aj keď neskôr sa to už vlastne v modernej dobe zistilo, že na tej vojne, teda na tej Lusitánii, aj keď to všetci popierali, sa vozili pre Britov zbrane, aj keď to Američania popierali a dokonca poslali svojich vlastných cez 100 občanov, ktorých takto obetovali pri potopení nemeckou ponorkou. Dokonca keď kto čítal detaily, tak vie, že Lusitania v podstate prišla aj o svoju sprievodnú vojenskú loď v pobrežných vodách. Anglická zmenila na pokyn admirality britskej kurz priamo na nemeckú ponorku. Až niekedy v 80. rokoch, ak sa nemýlim, tu sa môžem mýliť, to už predsa len sa nepamätám, sa zistilo pri potápaní, že áno, však Američania celý čas klamali a naozaj tam tie zbrane boli pod. Celý svet bol domnenke, teda, že ide o civilné obete a Nemci len tak akože zautočili na civilnú loď. Čiže táto Lusitania bol teda jeden z tých zámerov. Teraz nepoteším niektorých ľudí, lebo v podstate druhým zámerom neskorším, keď vlastne Rusko vyčerpané v prvej svetovej vojne povedalo, že už máme vnútorné problémy, nastala v podstate revolúcia, tak Woodrow Wilson v podstate potreboval už tú zámienku, on sa nevedel vrátiť úplne k tej Lusitánii, tak využil jednu zo zámienok ďalších a to bolo takzvané teda právo na seba určenie národov, čiže odrazu začali točiť Američania niečo o tom, že dobre, sú tam nejaké národy, ktoré sú utlačané v Rakúsko-Uhorsku, poďme teda pomôcť z toho von. A teda to bola tá zámienka, ináč by asi Nemci boli v tej vojne úspešní. Viete, ono je to vždy, tie vojny sú o politikoch. Keď sme pri prvej svetovej vojne, tam si určite pamätáte, bolo to myslím, že hneď na začiatku tej vojny, cez Vianoce, kde v tých zákopoch si sadli jedna, druhá strana, vlastne všetky znepriateľné strany a vytvorili tzv. Vianočný mier na 2 týždne a pokiaľ by a dokonca sa pripojili ešte aj teda vojenské vedenie a si tam spolunažívali a hodovali úplne v pohode, ako keby sa nič nebolo dialo a pokiaľ by vtedy politici neboli dokopali naspäť na front, tak tá prvá svetová vojna aj nepokračuje. Takže politici rozhodli, že teda bude pokračovať, tak pokračovala do toho stavu, aby sa naplnil ten playbook a teda playbook vždy je o tom, že Amerika musí sedieť za stolom v čase, keď sa rozhoduje o tom, ako bude svet vyzerať. Čiže Rusi odpadli, Amerike ušiel vlak a potrebovala do toho na nejakým spôsobom naskočiť, naskočila, použila starú domnienku, nejakú, teda starý dôvod, to bola tá Lusitania, použila nový dôvod, to bola potreba na seba určenie národov a tak sme sa v podstate dostali aj k československému štátu na základe takéhoto politického rozhodnutia, alebo potrebovali Američania vstúpiť do vojny. Ja viem, že to viacerých nepoteší, ale takto sme sa dostali nejako k tomu štátu. Keď si zoberete Masaryka, však ten motal furt dookola, tam sa z ňou aj Briti smiali, že čo točí o nejakej samovej ríši. Ten ich samo, ktorým akože točil, tak v podstate to bol človek, ktorý keď sa ho spýtali Briti, kde vlastne ten ich fenomén, ktorý určuje ich štátnosť, kde vlastne žil, tak sa ho teda rovno spýtal, či to je ten Vogastisburg, či to znie tak česky. Ale dobre, toto je nejaká história, asi sme zašli úplne dozadu. Stále sa opakuje tie ja tu som len chcel povedať, že Američania potrebujú pri riešení svojich ekonomických problémov, ktoré sa cyklicky opakujú, potrebujú byť za stolom, ktorý neskôr rozdeľuje, kto čomu bude vládnuť
a ako bude vyzerať nová Ponziho schéma do budúcna, ktorú budú môcť nejakým spôsobom zase rozbehnúť vo svoj prospech. Čiže takto to nejako je. A teraz sa vráťme k tej cenzúre a k tej rade, ak teda nechceme viacej o histórii. Ale ja by som predsa niečo dodal, že kto ho vie, čo chystajú aj v tejto dobe. Zase sa hrá ten istý playbook. Stále si treba zobrať aj tú maslovú pyramídu. V podstate útočí sa aj na a to asi nebudeme. Ľudia vedia, o čom to je, ale hlavne na psychologickej úrovni. Čiže na potreby ľudí a každý má tie potreby nejaké iné. Pri pandémii sme to videli v podstate pri tej, nazvem to pandémii, nie pandémii, pri tej pandémii to bolo asi tak najviac okaté a tam to všetko začalo a v podstate impuls bol zase len ten, že potrebujú Američania mať nejakú kataklizmatickú udalosť alebo rovno poviem nejakú vojnu väčšieho charakteru, kde by si vedeli potom oni sadnúť ako víťaznú mocnosť za stôl a povedať poďme zase nanovo rozložiť svetové pomery a ideálne by bolo, keby sme tomu teda šéfovali zase my pod vládou doláru alebo eurodoláru, to je už úplne jedno. A ideálne, tým súvisí samozrejme aj téma CBDC, ale nechcem teda digitálna mena, ale neviem, či toto bude aj téma, ktorú by sme chceli dneska rozoberať, alebo nie. Samozrejme, že bude programovateľná. No, zatiaľ nie je, ale... Už je testovaná. Ale tá možnosť to existuje a v tom by bol čert, keby ho nevyužili. Ale poďme sa... Medzinárodný menový fond má pripravenú centrálnu menu, bude to digitálny dolár. Ten má v podstate v istom momente, keď už sa stráti dôvera, pretože ekonomika Ameriky funguje v podstate len na dôvere trhov v dolár. Tam vôbec nejde o to, či je to 35 ich triliónov alebo 100 triliónov. Amerika spadne vtedy, keď nenájdu niekoho, kto im kúpi dlh, ktorým zaplatia obsluhu svojho aktuálneho dlhu, ktorý bude koniec. Do toho momentu jednoducho musia zaviesť tzv. CBDC. A to CBDC je v podstate nič iné ako forma sociálneho kreditu, ktorý bude programovateľný napriek tomu, že Európska komisia teraz vo svojom manuále tvrdí, že programovateľný nebude. Čiže to, a ešte to aj vysvetlí, že je to na potrebu, že to vyslovene na základe potreby jednotlivých ľudí, lebo vám povedia, že táto matka tuto sa sťažovala, že nemôže povedať alebo určiť svojej dcére, že nemôže ísť za tých 100 nových eurodolárov, nemôže ísť do kina, ale zároveň nechcem, aby za to si vedela kúpiť alkohol, takže bude to mať obmedzené, čiže potrebujem, aby mala žlté svoje eurodoláre, nezelené eurodoláre, viete, ono to bude fungovať jak stravenka. Takže predpokladám, že tam sa nedostaneme a poviem aj, prečo sa tam asi nedostaneme. CBDC je výslovene závislé na stabilite elektrickej siete. A to sa aj teraz pri tom poslednom výpadku, ak ste si všimli, to bol ten Microsoftiacký update, tak tam si to už vlastne všetci uvedomili, že ako náhle by došlo do nejakého výpadku, tak celé CBDC je v zásade ohrozená. Jedna slnečná erupcia, silnejšia. No. Takže ohrozí v podstate celú ekonomiku. Dobre, spravme to takto, Adrianko. Dáme si toto, dáme si prestávku krátku. A potom, pán doktor, nachystajte sa, aby ste technicky vysvetlili, čo vlastne posluchačom, bo nevedel, lebo ja som iba naznačoval, ja som nič konkrétne nepovedal. Hej. Že technicky vlastne, čo sa prijalo, kto to prijal, hej, a kto čo bude akým spôsobom môcť cenzurovať. Jasne. Chcete vedieť pravdu? My tiež. Počúvajte Rádio Infovojna. Naspäť však, Norbert. Sme tu, áno. Tak. Sme tu, aj doktor Weiss tu je. Dobrý deň. Vychystaný odpoveď na naše otázky. Tak, nech sa páči, otázku som položil pred prestávkou. Kto, čo, kedy a prečo a ako? Dobre, bola prijatá v podstate predprázdnená minovela zákona o mediálnych službách.
ktorá v podstate už len implementuje predtým platné a účinné nariadenie Európskej únie o jednotnom trhu s digitálnymi službami. Takže sa muselo toto prijať? Muselo sa to prijať, len problém v tomto je taký, že Slovenská republika si určila, ktorý orgán, dobrovoľne určila, ktorý orgán bude ten cenzúrny orgán. A určila v podstate ten, ktorý s cenzúrou, respektíve s ochotou cenzurovať, už má najväčšie skúsenosti. A to je... Hej, dobre. Takže neviem, prečo tak to urobili, ale... No tak môžem... sú to osvedčení práskači, tak prečo nie? A oni sa tým aj chvália v podstate na svojej stránke, keď si zoberiete, takže v zásade je to také, tak sa posilnili ešte ich kompetencie, myslím, že sa celkom z toho tešia. Majú tam vyslovene časť, ktorá sa nazýva dezinformácie, a vyslovene, ja by som to nazval, že to je takzvaná, to čo majú tam uvedené, je takzvanou garanciou zaujatosti vo všetkých správnych konaniach, ktoré kedy budú voči komu viesť. Lebo niektoré časti sú naozaj až desivé, čím sa rada verejne chváli, že napríklad ja len poviem, tak budem parafrázovať, že má vybudovanú funkčnú sieť vzťahov s najväčšími platformami na zdieľanie obsahu. Čiže štátny orgán, hej? Čiže orgán verejnej správy, tak. Čiže oni majú mechanizmy s Facebookom, s YouTubeom, s TikTokom, X, pravidelne komunikujú so zastupcami a majú špecializovaný eskalačný kanál ako štátny orgán vytvorený na základe spolupráce s neštátnymi organizáciami pre účely rady, a teraz sa podržte, nahlasujeme platformám potenciálne nelegálne obsahy, obsahy porušujúce normy komunity. No, ja vás to preruším, ak dovolte mi len, poslucháči, aby, vydržte prosím vás, poslucháči, aby chápali, ak si myslíte, že toto celé je iba o infovojne a o vás nie, hej, tak si sa zakarmensky naomile, hej, toto sa dotkne každého, nech sa páči. Ja sa len bavím na tom, že kam sa dostal právny poriadok a kam sa dostala cenzúra, ktorá je ústavou zakázaná, kam sa až dostala, keď štátny orgán garantuje, že bude dodržiavať normy nejakej komunity, nejakých cudzieho súkromníka, subjektu, ktorý je založený na základe angloamerického práva. Čiže to, že vyslovene, oni budú študovať normy komunity, budú to nahlasovať, budú bonzovať a ako štátny orgán, ktorý sa má riadiť článkom 2 odsek 2 ústavy, čiže úplne mimo akýkoľvek všeobecne záväzných predpisov, dopredu všetkým garantujú, že budú robiť kontrolu nad rámec zákona, čo v podstate znamená iným spôsobom aj zneužívanie právomoci verejného činiteľa. Čiže ako keby sľubujú dopredu, že budú zneužívať svoju právomoc. Toto je strašné. Čiže oni majú, ani to asi ani nevnímajú, že čo k čomu... A porušovať ústavu. To porušovanie ústavy, to už je folklór. To už berme tak, že za posledné roky to porušovanie ústavy je vlastne to, čo spôsobilo relativizáciu pojmu materiálny právny štát. Veď o tom sme sa už x-krát bavili, že počas covidu toto začalo, aby následne mohla byť splnená úloha polarizácie spoločnosti, len na Slovensku sa to až tak veľmi nedieje. Ako máme tu nejaké protesty, predtým boli protesty, ale ešte stále tá polarizácia nie je taká ako inde. Zoberte si Veľkú Britániu, tam reálne hrozí občianska vojna. Zoberte si Ameriku bez ohľadu na to, kto v Amerike vyhrá, či to bude Trump, alebo či to bude Harrisova, tak ani jedna zo strán nepríjme volebný výsledok. Tam tá polarizácia je natoľko šialená, že naozaj môže dospieť až do ozbrojeného konfliktu vo vnútri daného štátu. Čiže je to také, u nás sa to, chvála Bohu, nejakým spôsobom nedarí. Vylezú do ulic jedný, vylezú do ulic druhý. Tí, ktorí teraz chodia do ulic, tak zásade ani možno ani nerozumejú dôvodom, on asi je teplo, tak idú, v podstate niečo tvrdia, že by chceli niekoho odvolať a to je tak asi všetko, čo keby sa ich pýtali konkrétne otázky, tak asi nedostanú odpoveď. Povedia, že áno, niekto tu využil zákonnú povinnosť, niekoho odvolal a keby dostali otázku, že a tí iní neodvolávali predtým, no áno, odvolávali, len vtedy nikto nešiel do ulic. No tak akože ja neviem, ja tomu osobne ako právnik vôbec nerozumiem, že niekto využije zákonnú povinnosť a za to chodí niekto do ulic a niekto si na tom robí PR body a uteká teraz k prezidentovi, aby... Toto prezidentov... môžete robiť jedine, keď máte časť národa úplne vymetenú. Keď sú úplne tupí ľudia a nechajú sa takýmto spôsobom zmanipulovať. Hej? Ale ako fajn, veď ako čo...
Dobre, takže no, ešte jedna poznámka, že ak si teda od Čaputovej do Európskej komisie vytiera každý zadok z ústavu Slovenskej republiky, na čo máme? Na čo máme ústavný súd, pán doktor? Čomu je to? Nevedeli by sme ušetriť. Postavme škôlku radšej. Čo? Ústavný súd prispel relativizácii práve objavom materiálneho jadra ústavy. Ak si pamätáte, či to bolo rozhodnutie pri referende, ktoré ja nazývam, že bolo zmarené, alebo aj niekoľko ďalších rozhodnutí, kde sa vyhol, tu je tá paralela s mestom, hlavným mestom Bratislava, ku ktorému sa dostaneme, že v podstate keď sa rozhoduje o všeobecne záväzných nariadeniach, tak sa úplne bežne používa slovo nulita, respektíve pakt. A za tú nulitu a pakty si vyslovene niektorí moji kolegovia vyslúžili až nadávkové, až doktorka nulitná a podobne. To sú naozaj neprimerané nadávky, ja to nechcem teraz akože nejako do podrobností ísť, ale to sú neprimerané veci. Jednoducho niekto prejavil svoj právny názor, ten právny názor bol dokonca aj nejakým spôsobom podložený, to sa nejakým spôsobom časom aj menilo, čiže a opravovala legislatíva, ale tá nulita pri, ako pečiatka pri mene potom úplne zbytočne zostala. A to sa jednoducho medzi právnikmi nepatrí. Pri VZN-kách, čiže všeobecne záväzných nariadeniach, je nulita úplne bežná, konštatuje to nielen náš ústavný súd, aj Český ústavný súd, čiže koniec koncov na Český ústavný súd sa odvoláva aj prokuratúra pri svojom proteste, ale k tomu sa asi dostaneme. Čiže nulita niekde je normálna a niekde, kde je tá téma politická, tak už normálna nie je. Keď potrebujeme riešiť zvýšenie daní, respektíve výber parkovného, vtedy je nulita v poriadku. Keď potrebujeme chrániť verejné zdravie, tak už nulita samozrejme už nič také neexistuje. To už len treba poupravovať potom nejakým spôsobom v ďalších právnych predpisoch. A ja sa divím, že rok po nástupe novej vlády sa neudiala jedna jediná zmena na postoch predsedov súdov napríklad. Iná vláda by to už dávno urobila. Zoberte si, na prípad Dalibora Milana sa úplne zabudlo vo verejnom priestore. Stále má tú istú predsedkyňu. No. Nijakým spôsobom sa nezasiahlo. Stále má živé jedno disciplinárne konanie, o ktorom sa bude v septembri rozhodovať v odvolaní. Ale odrazu, viete, máme vymenených členov súdnej rady. Máme odrazu ako keby iný smer v súdnictve, ale na ľudí, na ktorých by sa malo myslieť, ktorí tu boli jediní odvážni, ktorí sa postavili, ostatní sa na nich nepostavili, to už nie je na programe dňa. Čiže Dalibor Milan je odrazu, kde si však súdi, však čo, však bude dostávať nejaké zrážky z omzdy, koho to čas zaujíma, to už je dávno preč. Ak sa nebude riešiť prípad Dalibora Milana aj na politickej úrovni, tak ako sa riešia iné kauzy na politickej úrovni, ktoré sa hodia, tak v budúcnosti pri akékoľvek kríze, ktorá môže nastať, sa už nepostaví žiaden zo sudcov. Nepostaví sa žiaden z právnikov. Nepostaví sa nikto. A povedenie, ktorí ľudia riešia sami. Toto je tá katastrofa. No ale toto reálne hrozí. Hej? Áno. Všetci to vedia, pozrite sa, všetci to vedia, nikto s tým nič nerobí, no a keď budete vy potom tam, no tak máte smolu a nejaký Milan sa ti môže vykašľať na hlavu a ja tiež. Hej. Proste tak toto je. No. A tým to skončilo. No. Ja vnímam ako za zlý signál, že zatiaľ sa nemenili predsedovia okresných súdov, ak by pri moci bol niekto iný, tak to urobí úplne ľavou zadnou. Ani nebude vysvetľovať, prečo to robí a nikto samozrejme by nevyšiel do ulic. Dneska sa v podstate asi vládna moc bojí toho, že pri prvej zmene alebo pri využití akékoľvek kompetencie niekoho vymeniť, aj keby povedali, že je to z politických dôvodov, tak budú mať 10 000 ľudí v ulici. Dobre, ale ako chcete potom vládnuť, keď tam necháte ľudí, ktorí vám hážu polená pod nohy? A čo? Potom toto je v podstate neuchopenie moci. Áno. Nepochopenie a neuchopenie moci. Tak. Že pokiaľ chcú robiť zmeny a neuchopia moc, tak v podstate príde kontinuita. Aj. Toto si musí oni uvedomiť. Ja nie som politik, ale už teraz
ani ním nechcem byť, ale už teraz upozorňujem, že ak sa niečo výrazne nezačne robiť, hovorím, je rok po voľbách, bol tam ten atentát, ok, to všetko akceptujem ako nejaký fakt, ako nejaké zdržanie, ale pokiaľ nič nebudú robiť a budú veľmi dbať na to, ako zareaguje na každú zmenu Bratislava, tak sa nič nezmení. Dobre, teraz reálne tá mediálna rada, teda akú dostala moc? Mediálna rada v podstate môže robiť to, že napríklad vy niečo odvysielate, a niekto to niekam repostne. Nahlási. Ale pozor, ale tam sú tí dôveryhodní nahlasovateľia, nie? Tí budú. Áno, robí sa zoznam tzv. Dôveryhodných nahlasovateľov, veď na stránke sa v podstate chvália, že oni sú dokonca ako keby tí najlepší lovci dezinformácií, teraz to poviem naozaj, je to v parafráze, lebo nemám to otvorené, najlepší lovci dezinformácií, požívajúci tú najvyššiu dôveru v rámci Európskej komisie. Bonzák s puncom. Dokonca by chceli, dokonca oni ich chcú, aby teda boli oni tí lídri tam pre ostatné štáty, takže to je až povedzme na zamyslenie, ale na vážne zamyslenie. A prečo práve ich vybrala nová vláda a vyhovárala sa na to, že musela iba nariadenie nejakým spôsobom implementovať do podmienok Slovenskej republiky. Ale tá mediálna rada je stále rovnaká, nie? Sú tí istí slnečkári. Ale sú tam tí istí. Akurát čo urobila koalícia, dala im kladivo do ruky. Dala im Maleus Maleficarum, presne tak. No. Mohli to dať niekomu inému, keby troška rozmýšľali, komu? Mohli, to je úplne jedno. Oni mali vybrať komu. Čiže malo to byť len z tej oblasti. Že v podstate, keby počkali, aj tak sa už meškalo s tou implementáciou, tak keby boli počkali a dali by tam, že teraz riešia nejakú etickú komisiu alebo koľkoľvek iného, ktoré sa obsadzujú od začiatku, tak komu zveriť dohľad nad obsahom ako niekomu, koho si vyberú ako garanta etiky a nejakej... Viete, čo je sranda, že celý čas pred voľbami do dnešného dňa Smeráci a všetci ostatní operujú s tým, že tá bývalá vláda vypínala weby. Hej? No a teraz tým istým ľuďom dali do ruky kladivo, aby to už teraz mohlo byť legálne urobené a nie len vypnúť, ešte aj pokuty. Hej? A iba chcem poslucháčom povedať, že proste robia sa nejaké kroky, my robíme nejaké kroky, niekto... Veľké zmeny nebudú, ale niektorým sa vám to nebude pozdávať. Hej. A je mi to ako v celku jedno, môžeš mi vypísať, môžeš mi volať, nie je to jedno, bo mám dve možnosti. Ja teraz stojím pred dvojmi možnosťami. Buď to bude tak, ako to nalajnujem ja, hej, alebo to bude tak, že budeme dostávať pokuty, ja zoberiem vaše peniaze, poplatím s nimi pokuty a rádio zavrem. Hej. Toto sú dve možnosti, pre ktoré my stojíme. Lebo môžu aj vypínať, pozor. No? Čiže v podstate tu sa bavíme aj o tom inom efekte. Takže jedna vec sú pokuty, jedno je potom úplné vypínanie. No ale odhliadnuť od tohto, v podstate oni vedia nariadiť providerom služieb. Čiže vy, zase to bude presne úplne to isté. Teraz už vieme, že to, čo boli tie dva zákony, ktoré platili nejakú krátku dobu, tak boli nalinekované z toho istého zdroja aj z Európskej komisie. A v podstate tí, ktorí to prijímali, len papagajovali to, čo prišlo zvonku. Takže teraz to na tej rade a tej legislatíve o digitálnych službách v podstate krásne vidno, že to stále tie isté ľudia, stále tie isté myšlienky dostali len ešte silnejšiu formu a silnejšie kladivo na kontrolu obsahu. No ešte jednu vec chcem. Počkajte chvíľku, prosím vás. Alebo jednu vec ešte chcem. Ja som to hovoril niektorý deň ľuďom. Alebo toto bolo aj predtým, hej, keď si pamätáme Frontinus a neviem čo. Hej. Frontinus tam mal Mazureka, alebo niekoho, dostali 15 000 pokutu. Podľa toho istého zákona Fico tam sedel niekde vonom v teatrojke, mnohí aj u nás sedeli aj všade a títo pokutu nedostali. Hej. Že aj keď toto bude, tak práve, lebo toto je Slovensko, hej, vy máte zákon, hej, to je ako keby, ja som niekoho zabila, mávnu rukou, to je OK, zabije pán doktor niekoho, pôjde na 25 rokov do basy. Že na niekoho to uplatnia a na niekoho to neuplatnia. Hej? A toto je v tom, keď títo ľudia to majú v ruke tú moc. Hej? No pri Infovojne zašli až tak ďaleko, že v podstate
na vás sa snažili našiť v jednom správnom konaní to, že ste prevažne hospodársky subjekt. A keď sa im vysvetlilo, že prevažne hospodársky subjekt, čo to vlastne z logiky veci a teda aj z nejakej praxe znamená, tak prešli v podstate až do právnej komparatistiky, kde si do Beneluxu, kde si vyťahli úplne odveci nejaké rozhodnutie, ktoré sa snažili aplikovať na váš prípad. Čiže tam je úplne jasné, že ak je niekde zámer, tak účel svetí prostriedky. A teda štát má možnosť samozrejme zasiahnuť do zloženia rady, môže to urobiť v podstate šmahom ruky. Ale neurobil ešte? Ešte neurobil, ale v podstate ja keď môžem dať takú radu, že nech to urobí a nech v podstate tí, ktorí najviac kričia z tých médií bývalého mainstreamu, však nech si zažijú toto malého s maleficárom a keď teda ich začnú nejakým spôsobom noví, ktorí už teda budú mať povedzme tam v dôvodzovek etické, nejaké iné parametre, nech len aplikujú európsku legislatívu na nich. Lebo viete, tu je to asi o tom, že niektoré veci, ktoré robí druhá strana, asi treba zrkadliť. A keď si to prijímali na niekoho, no tak im asi treba ukázať, že toto, viete, môže fungovať aj v istom momente. No teraz je otázka, či tá nová rada bude mať gule, alebo ochotu, alebo schopnosť to urobiť. Lebo rozumiete, ak chceme ísť pred dezinformácie, stačí si otvoriť denník, ktorýkoľvek deň. A okamžite ich môžete riešiť. Hej. Ale podľa mňa to nikto nebude robiť. Budú to robiť nám, budú to robiť Slobodnému vysielaču, neviem komu, hej, ale určite to nebudú robiť denníku N. Že to môžu urobiť je jedna vec, ale nebudú to robiť, lebo je dvojaký meter na Slovensku. Hej. Ale navyše, ja viem, že by okamžite išiel bonus do Európskej komisie a tá by povedala, že nie sme právny štát. O tom je aj plán obnovy, ale to sa asi k tomu nebudeme. Je to v podstate takisto také kladivo, ktoré nás udržiava v nejakej úrovni poslúchania. Ale to teraz nebudeme. To teraz nebudem riešiť, môžeme sa niekedy k tomu vrátiť. Ale toto je presne to. Oni povedia hoci kedy, že nie sme právny štát. Ale pokiaľ by sa vymenili členovia rady a rada by zasiahla proti niektorému médiu, ktoré by nemalo byť postihnutelné, ktoré požíva momentálne akúsi ochranu, hej, z únie, čiže môžu písať, čo chcú a nenesú za to žiadnu zodpovednosť, tak v podstate pokiaľ by takúto pokutu niekoľkonásobne dostali, prípadne by hrozilo, že ich nejaký provider bude musieť aj vypnúť, no tak by sa sťažovali na Európsku komisiu a naši by kľudne mohli povedať, ale to sú vaše pravidlá. Že to nariadenie je platné účinné. Čo teraz ponadcete? Však ani Európsky súdny dvor teraz nebude môcť rozhodnúť o tom, že či Slovensko porušuje alebo neporušuje nejakú sekundárnu európsku. No ale vy týmto predpokladáte, že naša vláda je suverénna a samostatná však. Čo sa nestane? Toto by sa malo stať, pokiaľ si tento atribút pripisujú. No ale tak táto koalícia to neurobí. To ja už neviem. No a ja vám vravím, že nie, ale vy si môžete myslieť, čo chcete a ja som ten posledný, ktorý by vám bral nádej. Tak to si nedovolím teda naozaj. No. Takže takto sme u toho a my sme dostali samozrejme, nám to nikto nepovedal, nikto nás na nič neupozornil, hej. A ani nebol dôvod, ako keby sme im pomohli do parlamentu, no to určite. A teraz, oni keď si tam dajú svojich ľudí, ale predpokladám, že možno, hej, 9 z 10 zamietnú, akože je proste neopodstatnené. Hej. Keby aj 10 z 10. Ale systém je teraz, a to aby ľudia vedeli, hej, systém je tak nastavený. Za 3 roky, keď tam prídu zase slniečkári, hej, čo si myslíte? Kam sa Stalin bude vyliezať, normálne vylezie z hrobu, hej, a bude utekať na Slovensko a bude tu kandidovať do parlamentu. Toto je tu teraz, v tejto chvíli. Na Slovensku. Ja viem, že vám to mnohým nedochádza, myslíte si, že preháňame, alebo ja neviem čo, ale však počkajte chvíľku. Aj, počkajte chvíľku a uvidíte, že ako, viete, že nerobíme paniku, ani teraz nepanikárime. V žiadnom prípade nepanikárime, proste robíme iba kontraopatrenia. Hej, ale VPN-ky si nachystajte, hej, ako to vám vravím teraz dopredu. To pripomeniete aspoň. Hej, lebo proste prídu tieto časy.
Ja urobím všetko preto, aby to neurobil, ale proste nedá sa to. Aj? On keď svojvoľne to urobia, tak ako čo? Veď to urobil aj, to vám urobil teda nám, nie, ale vám to urobil aj Naď, hej, s Konečným. Takže, viete, ako ja urobím maximum preto, aby som nemusel vyplácať vaše peniaze na nejaké pokuty slnečkárom, hej. Ako toto robím maximum preto. Ale, či nás vypnú, alebo nevypnú. Pán doktor, povedzte, ako tu platia tie zákony na tom Slovensku? Do puntíku? Čo? Ako, toto nie je, že čo vidíte v americkom filme, že príde a teraz povie, o, prvý dodatok o ústave, štvrtý dodatok, o, tá, my vieme, že ho zastrelil s tou pištolou, ale proste to prehľadávanie bolo nezákonné a ide to von. A čo si myslíte, že to takto funguje? Na papieri, hej? Je ten právny štát zhruba ako u nás. Čiže to, ako to si len rozumiete, to sú všetko ideály. Hej? To nefunguje takto. Nejaká ústava, nejaké dodatky. Každý sa vám vykašle na hlavu. Každý. A proste dúfajú. A mnohých pritom chytia a idú do basy alebo odídu z funkcie. Ale vždy, vždy, vždy to niekto bude robiť. Hej? Lebo takýmto spôsobom fungujú. A Slovensko, ja by som sa radšej, ja osobne by som sa radšej dal do rúk nejakému súdu Spojených štátov než slovenskému. Hej? Nejakému skorumpovanému, špinavému sudcovi. To skorumpovaným špinavým policajtom a prokurátorom však. Tak v Británii už súdia aj za názor momentálne. Áno, jasne. Tam sú trošku ďalej. Hej, ale tak tam to ide. Tam by ste šli do väzby. Hej, tam to je z politickej vôle tam. Hej. Tu aj keď nie, títo ľudia ďalej si robia, čo chcú. Proste taká je realita a treba sa na to pozerať reálne. A nejaké reči o demokracie, európskych hodnotách, nejakých sračkách o právnom štáte, a neviem čo, to sú všetko len lži. To tu neexistuje a nefunguje to takto. Rozumiete? Nie. Môžeš si to myslieť. Hej? A budeš si to myslieť do tej chvíli, kým sa to teba nebude dotýkať. A potom zrazu zistíš, že nejaká ústava, že si s ňou môžeš vytrieť zadok. Hej? Lebo sudca, prokurátor a policajt aj s prezidentkou na čele si už dávno vytierajú z toho ústavu riť. Rozumieš? Lebo taká je realita. Prerušil som vás, pán doktor. Trošku som sa rozčul, idem sa ukludniť. Chcel asi počkám na otázku. Adrianko, spýtaj sa. Pán doktor je konsternovaný. Nehaj. Nič pomenávala. Dobre. Poďme do Bratislavčania, aby ste vedeli, čo ste si zvolili a aké je to dobré mať progresívnych vládcov. Vidíte to dennodenne v Bratislave a tuto pán doktor tiež býva v Bratislave, takže sa to týka. Takže to má naštudované. Áno, áno, áno. V podstate problémom je parkovacia politika PAS nevidíme to problém len ako my, ale vidí to ako problém aj generálna prokuratúra, krajská prokuratúra v Bratislave. A nič sa nedie. Teda nie len tú politiku, ale dostaneme sa aj k dani z nehnuteľnosti, ktoré boli drastickým spôsobom zvýšené a podľa môjho názoru nezákonne, nielen podľa môjho názoru, ale aj podľa názoru prokuratúry. Takže poďme najprv asi k tej parkovacej politike PAS. Celý problém je v podstate v tom, je to podobne ako pri výhlaškách, len tu máme trošku inú judikatúru, čiže tá politika je vydávaná v podobe tzv. Parkovacieho poriadku. A tu vydáva primátor bez schválenia poslancov. No a to je vlastne celý problém alfa omega. Ten parkovací poriadok bol napadnutý protestom prokurátora. No a v podstate problém je ten, že ak mesto zamýšľa konkretizovať v tom prevádzkovom poriadku nejaké okolnosti, tak toto by malo, a nie sú to len nejaké technické okolnosti, tak toto by malo byť schválené ako súčasť už schváleného VZN alebo ako nový samostatný VZN, čiže všeobecné záväzné nariadenie obce. A k tomu vôbec nedošlo. Čiže účel a spôsob, akým sú predmetné prevádzkové poriadky, je viacej schválené, nemá za žiadne okolnosti oporu v zákone. Čiže prekračuje primátor vydávaním právomoc. Teraz sa dostávame k tomu, že vlastne tým pádom sú tzv. Pakty a ich účinok je žiadny. Teda dá sa povedať, že tieto prevádzkové poriadky trpia vadou nulity. Čiže zákon ani právna veda nepozná niečo také ako vykonávací predpis už schváleného všeobecného záväzného nariadenia. No a počas tých rokov odpustenia pásu bol primátorom podpísaných pri najmenšom, čo ja viem, 5
prevádzkových poriadkov, ktoré vždy platili nejakú dobu. Neviem, či vám to niečo pripomína, alebo nie. Potom boli nahradené novou úpravou, čiže ťažko sa aj to napadalo. Ich adresáti sa s ich obsahom nemajú možnosť oboznámiť, napriek tomu, že správnosť ich parkovania môže byť prevádzkovateľom posudzovaná spätne, práve podľa predchádzajúcich prevádzkových poriadkov účinných v čase údajného porušenia, čiže nejakého skutku. No a dostávame sa teda k tomu populárnemu slovu, ktoré právna veda úplne bežne používa a covidové obdobie z neho urobilo slovo, ktoré sa za žiadnych okolností nevyslovuje, a to je tá nulita. O prevádzkové poriadky zákon ani o obecnom zriadení, ani o cestných komunikáciách, teda o pozemných komunikáciách nepozná. Primátor ich vydávaním jednoznačne prekračuje právomoc danomu práve v osobitných zákonoch, ako napríklad zákon o pozemných komunikáciách a obecnom zriadení. Čiže je tam následok nulity, platí, ako keby ten prevádzkový poriadok nebol vydaný alebo neexistentný. No a viete, pri nedostatku zákonnej právomoci pri parkovacej politike je nulita úplne bežná, je judikovaná. Ale pri ohrození verejného zdravia to bolo tabu a doteraz platí, že všeobecné súdy aj po voľbách nemajú záujem vysporiadať sa s touto problematikou v štandardnom teoreticko-právnom modeli, ktorý sa nejakým spôsobom zatiaľ nezmenil. Dokonca aj nálezy ústavného súdu si často niektorí snažia z toho mainstreamu snažia vyložiť tak, že však už sa rozhodlo o tom alebo o hentom, o ničom sa v podstate doteraz, čo by bolo podstatné, nerozhodlo. Vždy sa aj ústavný súd vyhol akémukoľvek testu proporcionality alebo legality, ktorý by znamenal nejaké zrušenie okrem konkrétnych vyhlášok niektorých, kde to bolo také úplne vypuklé. Hej. Čiže to, ktoré to sú prípady, to vieme. Ale by celkovo bol napadnutý tento model, hovorí mainstream, hovorí, že áno, že už o tom rozhodol, ale nie je to pravda. Viete, no teraz sa vrátim k tomu parkovnému. To nevrátené parkovné predstavuje v podstate bezdôvodné obohatie. Nemáte tu nejaký pakt, máte nulitu a tým pádom to, čo vám zobrali, by vám mali vrátiť, vy by ste ich mali na to vyzvať. Čiže je to bezdôvodné obohatenie, presnejšie bez právneho dôvodu. Takto to ináč uvádza aj ten protest prokurátora, ktorý mesto prišiel, medzi tým mu mesto nevyhovelo a zo strany prokuratúry asi treba očakávať teraz podanie žaloby na mesto. No a starostovi, len opakujem, zase chýba zákonné splnomocnenie na vydanie akéhokoľvek ďalšieho vykonávacieho predpisu, ktorý by mal normatívny charakter. Čiže prekračuje právomoc. Ono celkom zaujímavé možno je aj tá rovina, že ten protest prokurátora je tu už niekoľkonásobný, čiže v podstate primátor vie, že tieto protesty mu chodia, že nejakým spôsobom ho vybavujú, dokonca pri tom Blumentáli bol aj kladne vybavený, ja neviem presne tú obsahovú stránku toho, prečo bol kladne vybavený, ale tu už možno prichádza aj nejaká úmyselná, alebo teda určite nejaká vôľová zložka toho konania a možno aj nielen teda aj civilnoprávna zodpovednosť aj samotného primátora, ktorý takto prekračuje právomoc, že mu to stále prokurátor vyčíta, ale možno aj trestoprávna rovina. A dokonca tú trestoprávnu naznačuje protest, respektíve upozornenie pri tej druhej téme, že je to úmyselné porušovanie zo strany konkrétnych poslancov a primátora. A to je už také zvláštne, že v podstate, keď generálna prokuratúra toto napíše, pošle upozornenie, v tom upozornení je napísané, že do budúcna si ale dávajte pozor, aby k tomu už nedošlo a ľudia už poplatili vyššie dane, tak prečo neposunuli tú vec potom na svoj trestný úsek od dvere vedľa, ktorý by teda, keď už to malo byť úmyselné podľa civilného úseku alebo netrestného odboru, tak k trestnému odboru sa to vôbec nedostalo a nikto to asi nerieši. No. To je také zvláštne putovanie papierov, alebo respektíve my riešime len toto a potom nech si niečo podá. To je také zvláštne. No. To v tom upozornení, neviem, pre mňa je to také nekomfortné. Asi čakajú, že to niekto podá. Hlavne transparentne, hlavne slušne. Veď progresívne Slovensko, respektíve liberáli to riešia takto. A ak si myslíte, alebo teda dúfate, že keď progresívne Slovensko bude vo vláde, že to bude inak, tak ste na veľkom omyle. Toto je len také malé skúšobné laboratórium, aby ste videli, ako to bude fungovať, respektíve nefungovať, ak progresívci, liberáli budú pri korite. No, ešte, viete, čo je najväčšia sranda z toho, že v podstate ide o prenesený výkon štátnej správy pri tom výbere parkovania
A vy sa budete súdiť s ministerstvom dopravy a nie v konečnom dôsledku s tou samosprávou. Takže a ministerstvo dopravy bude musieť uplatniť potom regres, pokiaľ budete úspešní voči samospráve. A ja potom upozorňujem ministerstvo dopravy, nech trvá aj na tom, aby trvalo aj na aplikovaní pri regrese, potom ďalšom, aby trvalo na aplikovaní ustanovenia o tom, že sa majú vyhľadávať konkrétne osoby, ktoré spôsobili škodu samospráve. No a potom sa to už rieši, iba či bola úmyselná alebo neúmyselná, či to bolo do výšky niekoľkých platov, alebo či sa bude hradiť celá škoda. Potom by to už išlo asi z vačku už toho konkrétneho človeka, ktorý by to robil úmyselne. Dobre, ale to už je, to je vec, ktorá hypoteticky môže, nemusí nastať v budúcnosti. Takže tak. No a samozrejme, pri tom bránení je rozdiel, či už ste zaplatili pokutu, alebo teda ešte vám prišlo len nejaké správne konanie o pokute. Čiže treba očakávať, že pokiaľ ešte len tú pokutu ste dostali, tak príde vám nejaký platobný rozkaz, alebo teda rozhodnutie o pokute, pardon. A v rámci toho môžete podať odpor. Ten odpor zruší tú pokutu a mesto asi môžete očakávať, že vám na základe nulity nič nebude rušiť a budete musieť tú pokutu zaplatiť a bude sa teda nejakým spôsobom spoliehať, že sa neobrátite na príslušný asi krajský súd v Bratislave, predpokladám, že bude príslušný na konanie potom o správnej žalobe, o zrušení pokuty a z hľadiska konaní, ktoré máme momentálne bežiace po teda súdnej mape na kraji, dnes už vieme, že v podstate krajský súd v Bratislave sa, to viem z vlastnej praxe, sa úplne bežne bráni prieťahmi v konaní, pri konaniach teda na ústavnom súde, že v podstate oni s tým nič nemajú, oni majú vysoký nápad rozhodnutí, strašne veľa musia rozhodnúť a teda nápad prípadov, strašne veľa musia rozhodnúť a tie prieťahy sú spôsobené vlastne novou súdnou mapou a oni s tým nič nemajú. Ale ústavný súd potom aj tak priklepne tým sťažovateľom nejakú náhradu. Takže krajský súd povie nič, my nestíhame a ústavný súd potom povie štátny rozpočet plať, lebo máme málo sudcov a veľa prípadov. No a takto prípady asi len ďalšie zbytočne pribudnú, keďže nepredpokladám, že mesto si samo bude rušiť na základe nejakej námietky ohľadne nulity svoje vlastné rozhodnutia. No a pokiaľ ide o tie dane z nehnuteľnosti, tam je situácia ešte taká možno zábavnejšia právne alebo zamotanejšia, lebo tam sa v podstate zákon obišiel. Ja si myslím, že následkom je tiež nulita, ale toto je skôr na akademickú debatu. Ide v podstate o to, že zákon o obecnom zriadení presne ustanovuje proces, ako sa prijímajú všeobecne záväzné nariadenia. A že má byť podrobené, je to rozdiel od Národnej rady, je tam výrazný rozdiel. Nie je to isté. Všeobecne záväzné nariadenia musí byť vyvesené v návrhom znení, niekde na úradnej tabuli a široká verejná obec má možnosť ich prečítať a má možnosť vyjadriť im pripomienky. No a v podstate poslanci obecného zastupiteľstva v Bratislave urobili to, že najprv sa rozoslalo nejaké znenie všeobecného záväzného riadenia, že sa niečo ide meniť. K tomu prišli nejaké aj pripomienky. A následne v rámci márne uplynula doba na to pripomienkovanie. Potom sa zišlo zastupiteľstvo a v rámci zastupiteľstva prišiel jeden poslanec, ktorý povedal, že v podstate ideme meniť celé VZN mojou nejakou pripomienkou. Čiže v podstate on zoberie to Ačko a vymení ho kompletne za Bčko a povie, poďte o tom hlasovať. Je to obchádzanie zákona, pretože čo mali urobiť, ak predložili v podstate zvýšenie všetkých sadzieb, podstatných sadzieb daní, mali urobiť to, že to VZN-ko mali nanovo zavesiť, zase ho podrobiť pripomienkovým konaniam a samozrejme by museli, k tomu by sa vyjadrovali jednak jednotlivé fyzické osoby, ktoré majú nehnuteľnosti v Bratislave a aj by sa vyjadrovali jednotlivé časti
mestské, ktorým by to tiež nejakým spôsobom nemuselo vyhovovať z technického pohľadu. No a toto sa nestalo. V podstate ten proces je povinný, tento proces sa obišiel a keďže neboli splnené procesné podmienky na vydanie, tak by sa tiež malo hľadieť, ale to je teoreticko-právna rovina, naozaj tu nemusíte so mnou súhlasiť. Malo by sa hľadiť na to rozhodnutie, že má základné, má také vady, ktoré by mohli takisto znamenať, že je neexistentné. Každopádne, odhliadnuť do tohto, aj tu je možné brániť sa, v podstate takisto to, čo vybralo mesto od svojich obyvateľov, tak by malo vrátiť ako bezdôvodné obátenie. Ak to nevráti, tak si to viete priamo od toho mesta pýtať. Tu ide evidentne o nesprávny úradný postup, takže v podstate takisto je to v režime zákona 514 roku 2003, ale keďže nejde o prenesený výkon štátnej správy, ale o výkon samosprávy, tak tam už potom by sa žalovalo priamo mesto. Takže toto je teda môj názor. Som zvedavý, koľko ľudia sa do tohto pustia aj so svojimi právnikmi, ale minimálne už evidujem, že to má nejakú popularitu aj na weboch a na Facebooku sa začali tvoriť aj nejaké organizácie ľudí, ktorí minimálne riešia to parkovanie. Takže predpokladám, že asi tých žalôb a žiadostí o vrátenie či parkovného, alebo zvýšené sadzby dane z nehnuteľnosti bude dosť. Koľko teda, ak tomu máte nejaké otázky ešte. No, ideme si zahrať, lebo potom dáme, myslím si, že ľudia budú mať plnú otázok, ale ešte jedna téma bude po prestávke a potom. Počúvate Rádio Infovojna. Chcete vedieť pravdu? My tiež. Počúvajte Rádio Infovojna. Au. Dobrý deň. Dobrý deň prajem aj ja každému. Dobrý deň prajem, tuto pán doktor Weiss. Bavili sme sa na dve témy. Bavili sme sa o tom, čo vyviedli pred prázdninami naši potentáti. Bavili sme sa o Bratislave. A teraz sa poďme pozrieť na výsledky, ktoré priniesol NKÚ, teda Najvyšší kontrolný úrad. Čo sa týka vakcín? No, čo sa týka vakcín, tak takto. Ja by som začal úplne inak. Skúsme. No, ja by som začal úplne inak. V podstate spôsob, akým sa vybralo to prešetrovanie pandémie, je nešťastné. Nešťastné v tom zmysle, že začalo sa teraz nakupom vakcín, čiže ekonomickou stránkou veci. To je ťahanie mŕtvého za petu z vody, to je úplne že celé zle. Úplne sa malo začať. Viete prečo? Pretože to celé skončí tým, že osoby zodpovedné za nákup vakcín, ešte predtým, ako sa vôbec budú riešiť vakcíny samotné, ako sa budú riešiť testy, ktoré sa mali riešiť ako prvé, ako sa malo riešiť celoplošné testovanie, ktoré sa malo riešiť ešte predtým, čiže úplná podstata problému, akú sme mali incidenciu, prečo to bolo tak, prečo sme sa dostali vôbec k vakcínám, aký je obsah vakcín, tak sa dostaneme v podstate k tomu, že tí zodpovední povedia jednu vec. Ja som nakúpil pre celé Slovensko pre každého dve, alebo pre každého tri a tým pádom by ste ma mali za to ešte dokonca dať na piedestal. A jeden povie na druhého a povie, ale ten, čo prišiel po mne, tak ten nakúpil ďalších 11 miliónov a toho už treba potom riešiť a pýtať sa, prečo tento nakúpil ešte viac vakcín, ktoré sme nepotrebovali. Pritom my sme už v roku 2020 tuším, alebo 21, niekedy v tom období písali na blogu, že centrálny nákup vakcín sa zhruba rovná 7-násobku populácie celej Európskej únie. A vtedy ostalo okolo toho ticho. Čiže už vtedy sa rátalo, buď sa rátalo, že každého treba zaočkovať 7-krát, ale úplne, že každého, alebo sa rátalo s tým, že je to jeden veľký biznis
a že zvyšok sa vyleje a ešte na tom vyliati sa nabalia ďalšie firmy, pretože likvidácia je drahšia ako samotná, ako samotný nákup. Takže toto sú len dve možnosti, ako to mohlo byť. A všetci o tom vedeli, ktorí sú zainteresovaní. Všetci o tom vedeli. Čiže tu sa už asi nemáme ani o čom baviť. My chytáme hada za chvost a čakáme, že nás nepohrízie. To je... To NKU... Viete, keď si zoberiete tú predošlú správu, ktorú vydalo k pandemickým nákupom, ak si dobre pamätáte, ja som o tom písal, to je v podstate na konci tej správy je napísané ten klasický dovetok, vakcinácia bola úplne super, všetky opatrenia boli super, nemáme čo riešiť. Všetko bolo bez problémov. Ešte že tak? Hej, to napísalo NKU. A teraz NKU po nejakej zmene vyšlo s tým, že urobilo kontrolu a povedalo vakcíny veľa. Lenže my predtým, ako vôbec riešime, že kto, koľko tých vakcín nakúpil, že v podstate to sú riešiteľné veci až potom, alebo teda mali byť riešiteľné veci až systematicky, až potom, keď zistíme, čo v tých vakcínach je, respektíve ako sa tie vakcíny správajú. A potom sa už nebudeme baviť o tom, že jeden minister povie, ja som nakúpil pre každého 2-3 a je to v poriadku a dajte mi za to medailu, ale pri prvej, ktorú nakúpil, by mu povedali, aha, ale ty si zodpovedný za niečo úplne iné. Ty si tu mal tým odborníkov, ten tým odborníkov ti nepovedal, že akým spôsobom by mohli škodiť, kedy prevažujú tie pozitívne účinky nad negatívnymi. A už by zodpovedal aj za nákup jednej jedinej. Respektíve, a už by to nebola možno len politická zodpovednosť. Takže tu sa dostávame do toho, že NKU zbytočne predbehol dobu, ja neviem, kto toto rieši, ale ak je toto úmysel, tak toto je zničenie snahy čokoľvek prešetriť do budúcna. Čím sa malo začať teda? Celoplošným testovaním a povahu testov. Aké boli primery, kto, kedy, s čím testoval. Koľko razy to vytočili? Aby papája nedostala náhodou. Povedal pán Pavelka, ktorý povedal to do telky, povedal, budem parafrázovať, chrypka zmizla. A dajte, prečo zmizla? Nebola. To vínou testov. Ktorá sa pretestovala na niečo iné. Tak potom, aké boli primary testov, aké boli parametre testov, ktoré sa tu používali. Všetko bolo o incidencii. Média zohrali veľkú rolu v tom, že z testovaných prípadov urobili infekcie, počty infikovaných. Však to sú dohľadateľné dáta. Oni z ničoho nie začali hovoriť, že to sú infikovaní ľudia. Čiže ľudia, ktorí boli testovaní, neskôr sa dokonca aj pravidlá na testovanie menili. V januári, 9. januára 2021 sa menili a povedali, že jeden test nestačí. Musíte mať ešte taký test, musíte mať ešte hen taký test a musíte mať príznaky. Až potom môžete povedať, že je to prípad. A dovtedy čo? Dovtedy si jednoducho médiá povedali, že z testovaného prípadu pri amplifikácii 40-45 cyklov, čo v podstate už nájde aj pod zopsa vo vedľajšej miestnosti ako pozitívny. Tak, áno. A treba sa zamyslieť aj nad tým. Tam sa malo začať. Koľko z tých pozitívnych boli naozaj... Nestačí. No jasné. Tam by... Dneska už máme aj rozhodnutia. Máme rozhodnutia zo zahraničia, ktoré hovoria o tom, a to je ešte pomerne konzervatívne rozhodnutie, ktoré hovoria o tom, že výpovedná hodnota testov bola na úrovni 3%. To je rozhodnutie súdu, ktorú už je právoplatné v zahraničí. Nehovoriac o tom, že bola taká prax a tá prax pokračuje aj naďalej, keď ty testuješ nejakého pri podozrení, hej? Nie zdravého človeka, pri podozrení. Ideš robiť testy. Spravíš test. Ale ten test urobíš u seba v laboratóriu, vyhodnotíš a druhá vzorka sa posiela do iného laboratória. Čiže aby tam bola nejaká kontrola. No, kontrolné vzorky. Kontrolná vzorka. Toto sa nerobilo? No, u nás sa nielen, že nerobili ani kontrolné vzorky, ale dokonca to robili aj laboratória, ktoré na to nemali oprávnenie. Nehovoriac o momkách, ktoré sme tu mali na Slovensku. No, a nehovoriac o tom, že to vykonávali niekedy študenti. Čiže touto cestou by sa mali vydať tí kompetentní, ktorí... To mal byť začiatok. To mal byť začiatok, tam sa malo začať. My sme na to upozorňovali, ak niekto nie je schopný to pochopiť,
tak potom je to koniec celého vyšetrovania. Začať sa malo pri testoch. Aké boli primery, aké boli druhy, čo sa používalo, povedať, aká bola výpovedná hodnota, prečo potom boli niektoré opatrenia vôbec prijímané. My na stránke máme, sme ich upozorňovali na stránke na to, že takéto testy majú také a také parametre a bude to problém. To teraz momentálne môže slúžiť ako studnica múdrosti, ale teda nejakých konkrétnych faktov, ktoré v danom období boli zachytené a dajú sa v podstate použiť aj spätne. Tak neviem, prečo teraz riešime alebo ideme cez NKÚ a nejdeme napríklad, keď už niekto povie, že dobre, idem po ekonomike, tak nech idem po ekonomike paralelne. Ale nezačnem nakupom vakcín, keď nemám ešte vakcíny zistené, aké vlastne sú a čo v nich je, respektíve čo, a to je dlhá, to je nadlho zistiť vlastne, čo všetko by mohli spôsobiť, na to treba laboratórium, na to treba, no, a dlho. Ako povedzme, keby sa teraz do toho niekto pustil, za 2 týždne má hotovo, hej, alebo za týždeň má hotovo, ale my sme momentálne odstrihnutí z akýchkoľvek informácií, však ste videli, ako nám odpísal úrad vlády a povedal, že nie, Vajs nedostane žiadne informácie, to je všetko tajné, čo sa vlastne deje alebo nedeje, a potom sa dozvieme, že začali NKÚ úplne od veci. Pardon za výraz. Čiže chytil sa pes za chvost, lebo had za chvost, to je úplne jedno, a teraz sa a nedozvieme sa ani, keby už som začal ekonomikom, tak idem po subjektov hospodárskej mobilizácii. Tam bolo najviac peňazí. Niekto prišiel a povedal, vy budete subjektom hospodárskej mobilizácie, tu ste v zozname, budete môcť obstarávať mimo štandardných postupov verejného obstarávania. Lebo je stav núdze, lebo je to mimo nejakej nutnosti preukazovať nejakú efektívnosť, hospodárnosť. Tak nikto sa nepýta, hej, takéhoto subjektu hospodárskej mobilizácie, či si kúpil testy od bratranca alebo riaditeľa nemocnice alebo koľkoľvek iného. Čiže toto sa nikto by sa nebol spýtal. Ale keď by ste začali testami, incidenciou, tak by ste zistili, že niektoré núdzové stavy by nemali byť vyhlásené. Zistili by ste, že niektoré krízové situácie vôbec nemuseli byť vyhlásené, dokonca nemali byť vyhlásené. A na základe toho by ste potom zistili, že vlastne ani subjekty hospodárskej mobilizácie nemali prečo tak vo veľkom rozbíjať štátny rozpočet. Dneska máme čo v štátnom rozpočte? Však nech povedia kompetentne. Pýtajte sa ich, keď tu budete mať ministrov, čo majú v štátnom rozpočte a prečo čakajú na platby z plánu obnovy. Ten plán obnovy bol presne na to určený. Ak sa náhodou zmení vláda, tak bude mať plán obnovy. Tak im potom otrepeme o hlavu, že právny štát. To je najlepšia formulka. A nedostanú tranžu a budú počúvať. Ale to nie je len o nákupe vakcín a testov. Tam sa míňalo kopec peňazí na ochranné prostriedky, kde cena napríklad takého rúška z 5 centov vystrelila na euro, napríklad. To sa týka aj rukavíc, dezinfekcie, tých ochranných oblekov a čo ja viem čoho ešte, respirátorov a podobne. Veď tam išlo mŕte veľa peňazí. Pozrite sa, sú tri prepojené témy personálne za minulej vlády. Personálne prepojené témy. Ľudia, tí istí ľudia, ktorí rozhodovali o nákupe pomôcok, tí istí ľudia rozhodovali o pláne obnovy, tí istí ľudia rozhodovali o povedzme, témach spojitosti s vojnou na Ukrajine. Tie tri témy sú prepojené personami konkrétnymi. Čo ešte potrebujú? Keď už sme pri tej vojne na Ukrajine, dalo by sa... A firmami, a poradenskými firmami. No, poznáme jednu. Jedna z troch. Jednu poznáme, keď už sme pri tej vojne na Ukrajine. Jarko múdry na Šlachtic odovzdal stíhačky počas toho, ako jeho vláda už bola v demisii v podstate, čiže na to nemal kompetencie. Je tu šanca, lebo mnohí právnici to rozoberajú, robia právne analýzy, je tu šanca, že ten Jaroslav naozaj bude stíhaný za vlastizradu? Ja si myslím, že v prvom rade by mali byť stíhaní tí, ktorí pripravovali dokumenty a tie tzv. Analýzy a tak ďalej. Čiže keď budú oni stíhaní, oni by už potom mali povedať, kto ich k čomu primel a tlačil. Myslím si, že správnejšie, ale to je z môjho pohľadu ako právnika, je uberať sa, aby sa UČTK oberali týmto smerom. Čiže ísť najprv po referentov. Mali kajúcnici, ne?
To už či zvolia v podstate systém zrkadla, to už ja neviem. No. To je vec asi taktiky vyšetrovania, ale kajúcnici podľa mňa by mal byť malo ostať excesom minulých období. No. To je naozaj veľký exces v právnom poriadku. To potom naozaj každý môže na každého, hlavne keď je vo výkone alebo keď je vo väzbe, tak si viem predstaviť, že príde vyšetrovateľ, príde prokurátor a povie, že tak dostaneš takú a takú výhodu a prosím ťa povedz na niečo na niekoho, aby sme mali vykazanú činnosť. Tento sa nám hodí, ten sa nám hodí. A pokiaľ je to postavené na jednom kajúcníkovi, tak tieto trestné konania sú naozaj veľký exces a nie som fanúšikom do budúcna, aby sa používali kajúcnici ako jediný dôkazný prostriedok. Viete, pán doktor, my sa stretávame s ľuďmi a ľudia sú naozaj nespokojní z toho, čo sa nedeje. Čo sa nedeje, áno. Čo sa nedeje. Áno, malo by sa diať. Za chvíľku tu máme už rok od volieb a ľudia čakali. A preto, a ja to zopakujem, čo som už povedal tento týždeň, so zaťatými zubami to hodili smeru SNS alebo hlasu. So zaťatými zubami. Lebo tu nechceli progresívcov, lebo videli tie 3 roky, čo sa tu dialo. Nechceli ľudí ako Šimečka, Grehling, Sulík, Remišová, ich nechceli, aby sa podielali na vedení štátu. A ľudia očakávali, že sa budú riešiť veci. Mm-hmm. Dobre? Ideme argumentovať, ale argumentami, ktoré som počul. Dobre, najprv prezidentské voľby. Potom európske voľby. Do toho atentát. Mm-hmm. Ale toto nie sú výhovorky. Ak mali koncepciu, o ktorej hovorili, že áno, budeme to robiť, vieme to robiť a urobíme to čo najskôr, tak som očakávala ja, že sa to diať bude. Len ľudia vidia, že sa to nedeje. A ak sa niečo deje, potom je to chyba, a nevieme o tom, tak je to chyba komunikácie. Alebo tí ľudia sú už tak nasratí, že niektorí to hodia aj progresívnu Slovensku alebo Matovičovi. A zase bude sranda. A ono je veľký problém aj to tá neznalosť histórie. Tá história sa opakuje preto, lebo ľudia sa nemenia. Alebo ľudská povaha sa nemenia. A na to, aby sme zabránili histórii, by sme mali vedieť, kedy padali veľké štátne útvary alebo ríše. A tie padali vždy na základe jednej jedinej udalosti. A to bolo zvýšenie daní a odvodu. A takú neúnosnú mieru, až nastala vzbúra v spoločnosti. Čo sa deje teraz za tzv. Alternatívnej vlády? Máme pomaly najvyššiu mieru odvodového zaťaženia stále, namiesto toho, aby sa riešil iný systém príjmov do štátneho rozpočtu, tak sa len zvýši odvodové zaťaženie už bez tak prázdnych kás domácností. Tak to poviem. A samozrejme to povedie k nervozite. Lebo doteraz to bolo taká voľba, hen taká voľba. Menšie zlo, väčšie zlo. Som fanúšikom hento, fanúšikom tohto. OK, alebo nie som fanúšikom, ale hodím im to, aby bolo aspoň na chvíľu trošku lepšie, aby sa to uvoľnilo. Lenže prvé, čo keď urobia, je pôjdeme na... Ja počúvam aj také veci, že ideme po peniazoch, ideme vydávať štátne dlhopisy. No tak dobre, ale tak poviem B, pretože štátny dlhopis, keď idem vydať a idem ho predať fyzickým a právnickým osobám, tak je to forma zdanenia. To nie je zmena dlhu na ekvitu. To nie je ekonomické riešenie zadlženia. To je v podstate to, že ja poviem, že tu si pán Repčok môže kúpiť nejaký dlhopis a ja mu sľúbim, že mu niekedy vyplatím nejaký kupón. 3%. A iba mu poviem, že za to sa budú stavať diaľnice. No ale pokiaľ to nevydá NDS, ale vydá to a tá NDS bude stále štátna a vydá to štát ako taký, tak čo zastane? Však to nie je štát, nie je viazaný tým, aby jednoducho prišiel a povedal teraz, tak to som vám sľúbil, že to bolo na diaľnice, ale dal som to Druckerovi do školstva. No tak, ale tak však dostanete kupón. A potom príde nejaká ďalšia vláda a ten dlh bude riešiť, potom vás budú odložovať, lebo už aj tak bez tak nič nemáme. Toto nie je riešenie. Riešenie má byť úplne iné. Však zoberte si štáty, keď už tak ľúbia progresívci tú Ameriku. Tak v Amerike majú najkrajšie príklady. Zoberte si Texas a Floridu. Aké dane tam majú? A ako prosperujú? Ten efekt je takmer okamžitý. Znižiť. Ale to ide ruka v ruke aj so slobodou, ktorú tam majú, viete? Tá prosperita. Áno, áno, áno. Ale je to zase
garancia sloboda dodatkov, kde povedzme, že niekde to platí a niekde... No nie, myslím na tej Floride a v tom Texase. Prečo je to? Nie je to také, jak v tých ostatných slnečkárskych štátoch. A ľudia tam idú, ľudia tam investujú, lebo proste vedia. Áno. To je zase ale téma tej migrácie, lebo tá migrácia v podstate je vyslovene len o tom, aby to boli tzv. Modrí voliči v Amerike, však o nič iné nejde. Takže očakáva sa, že ten prílev migrantov, ktorý je na úrovni zhruba, ja neviem, 2 miliónov ročne ľudí, ako tak. Ak sa teda nemýlim. Tak v podstate, že si vyslovene modrí dávajú svojich voličov. A to si ešte nebavíme o tom, že asi ste videli ten film 2000 mulov, kde je jasne ukázané, akým spôsobom sa v predošlých voľbách hlasovalo tzv. Poštou. Áno. Takže predpokladám, že tieto voľby, ľudia sú už pripravení na to, že v Amerike sa bude veselo falšovať, alebo sa bude manipulovať verejnou mienkou. Však si zoberte, čo robí Kamala Harris. Ona vystúpi z lietadla, v odraze lietadla vidíte, že tam nikto nestojí, ona si dorobí, dá si dorobiť skupinu ľudí, ktorí tam vyskakujú cez AI. V podstate dá sa povedať, že podvod od začiatku. To isté bolo aj u nás. Robili sa šiľaké exit poly, ktoré hovorili, že vyhrá úplne iná strana, nakoniec vyhrala úplne iná strana. Tie rozdiely boli markantné, tzv. Exit polov. Pán doktor, to neboli exit poly, to boli želania. To je veľký rozdiel. Oni to len prezentovali ako exit pol. Toto je presne to, čo sa deje úplne všade. A pokiaľ to pôjde týmto smerom, tak kľudne sa môže stať, že v Amerike tieto voľby môžu byť naozaj posledné. Štáty sú vedené zločincami, aj podvodníkmi. A prišli na to, že sa to dá, lebo ľudia nedávajú pozor, im to jedno, nevšímajú si to. No tak to budú robiť. No pár nás vykrikuje, no tak dobre, tak si pokrič trošku. Maximálne ťa vypneme. Hej. Ale väčšinou sú to... Však sa pozrite, veď teraz ste von der Leyenová, jediný kandidát. Koľko stojí demokracie, jak v Severnej Kóreji. Hej? A nikto nič. Všetci sú spokojní. Všetko je v poriadku. Ale isto, ale aj tá zvláštnosť, ako keby, viete, zoberte si napríklad voľbu generálneho tajomníka NATO. Tak sa dozviete, že prezident Slovenskej republiky povie, že podporí nejakého kandidáta len kvôli tomu, lebo za to by mohol dostať protivzdušnú obranu. Ale veď Biden povedal v jednom videu, že on určuje, kto bude šéfom NATO. Povedal Stoltenbergovi, že však áno, toto video je známe, budem parafrazovať. Hej, už bola za mnou tvoja žena, teda prosila, aby si dostal ďalšie funkčné obdobie, ale teda som zvolil iného. Toľko predstave našich predstaviteľov o tom, že či môžu vôbec vyjednávať o tom, čo dostanú za to, že za nejakú nomináciu, ktorá sa ale tvorí úplne inde. To je na tom také zvláštne. To je to nepochopenie všelijakých súvislostí, hlavne ekonomických súvislostí. Slovenská republika teraz, pokiaľ už avizovala vo všeobecnosti, že pôjde neutrálnou cestou, teda cestou svojich vlastných záujmov, čo je nebezpečné pre Európsku komisiu, čiže pôjde cestou vlastných záujmov, no tak mala začať riešiť v prvom rade ekonomické problémy a pripravovať sa na to, že raz bude potrestaná, kvázi potrestaná v úvodzovkách tým, že bude musieť odísť z Európskej únie. Teraz počúvajte. Keď sa nad tým zamyslíte, čo všetko sa deje v tej Európskej únie a v tej komisii za posledných 5 rokov, čo sa teraz deje, tieto rôzne smernice, táto cenzúra, tie podvody, hej, tie nemecké štítky a neviem čo, ako my naozaj chceme byť v takomto spolku? A ktorý nás... Lebo keby to tak bolo, viete, že ja neviem, proste, že nás živia, alebo ja neviem, tak dobre, tak poviem si, okej, veď dobre, tak zlatokopky sme, no tak dobre, budem, hej.
ale to vás dovydierajú do krvi. Hej, keď nebudete to robiť to, čo chcete, zničia vás úplne s prehľadom. Hej, tam na premiére je, rozumiete, atentát, veď ako kde sme? A ja sa pýtam, kto to sa vás chcem spýtať, ako, aký veľký zmysel má byť stále ešte v tej únii podľa vás? Pre nás z ekonomického hľadiska žiaden, ale... Tak ako z akého hľadiska potom? Lebo sa stávame prispievateľom namiesto príjemcu fondov, teda pokiaľ to zoberieme z percentuálneho hľadiska, takže táto doba ako čerpania prostriedkov už je preč. Čiže z tohto ekonomického hľadiska to pre nás nejaký význam veľký nemá. Z hľadiska kontroly hraníc alebo nejakého trhu, no ten je nám ešte dokonca ten trh niekedy na škodu, pretože ja doteraz nerozumiem, prečo Slovenská republika rok po voľbách stále nakupuje elektrickú energiu na pražskej burze PXS a viac, podstatne viac, násobne viac, ako ju dokáže vyrobiť a pritom je sebestačná vo výrobe. Takisto plyn potrebujeme kúpiť cez holandskú burzu, aby na budúci rok bol plyn o pre domácnosti možno 40% drahší, vo všeobecnosti 80% drahší. Zase si to odnesú stredné podniky a prenajímatelia nehnuteľnosti, týmto už nikto nevráti. Dobre, ale nemôže byť jedna z príčin to, že tí zločinci sú ochotní sa podeliť, že nie sú žgrloši. Rozumiete? Tí zločinci, ktorí to urobili, ktorí to podpísali, ktorí to takto nastavili, hej, aby sme si vlastnú elektrickú energiu predržene kupovali z nejakej prdele, hej, no tak možno sa podelia a potom je ticho. Článok, viete, kto to máme to spísané na blogu, kto konkrétne za tým stojí. Tie špekulácie sú vždy, to sú burzové špekulácie, ktoré sú spôsobené spoločnosťami, tými najväčšími, ktoré tu existujú, ktoré spravujú najviac aktív a tie sídlia vonku. Mimo Európskej únie. Čiže a tam sa potom prelievajú najväčšie peniaze. Samozrejme, že potom Európska únia ako vazal Spojených štátov amerických, keď sa povie, že Nemecko bude vypínať jadrové elektrárne, tak ich poslušne vypne tie jadrové elektrárne, aby potom stúpli ceny a začalo sa vo veľkom špekulovať. A my to musíme kúpiť a ľuďom, aby nestúpli ceny, tak potom ich Slovenská republika musí dotovať, ale niekde to musí zobrať. To nie je o tom, že teraz príde, zadotuje nejaké ceny pre domácnosti a všetci sú v kľude. No tak to znášajú to malé a stredné podniky, pretože ani veľkým sa nezvýši cena, pretože keď garantujeme, tak garantujeme hlavne veľkým, aby neodišli, lebo zamestnávajú a garantujeme hlavne ľuďom, aby boli spokojní a nešli do ulic, pretože celá ekonomika... Však, ale počúvajte. Ceny práce a od výšky energie. A ľuďom dochádza, že dobre, môj účet za elektrinu nie je 100 eur, ale je 70 eur a tých 30 tomu hajzlovi zaplatím z daní z príjmu? Ľudia si to neuvedomujú. Ľudia si to ale furt sú to toho človeka peniaze. Viete, toto je... Ale nemá to na uši, má 70, tak je spokojný, hej? To sa deje pri energiách, sa to deje rovnako ako pri covide. To je tlačenka. Si zoberte, že bežný občan, ktorý je zamestnancom v prvom rade, si vôbec ani neuvedomí, pretože mu vláda dotuje tú energiu. Krachujú úplne iní. Krachujú strední a malí podnikatelia. Ich zabíjajú účty za energie. Tí začínajú krachovať. Ale bežného človeka, kým sa o to nedotýka bytostne, tak to vôbec nerieši. On je na rade potom. To je presne to, čo sme robili my, niektorí právnici a niektorí ďalší. Že sme na to upozorňovali, čo prichádza, že je to salamová technika pri covide. Toto isté sa deje momentálne v ekonomickej rovine. To isté. S energiami. A zase už avizujú, že pôjde aj plyn hore, aj energie hore. Ale zatiaľ napíšu, že pôjde len o 4%, že ešte sa predĺží nejaká dotačná schéma, že pôjde, ja neviem, už dneska vieme, že sa nakupuje povedzme 80% viac, len že pôjdu nejaké schémy, takže bude to zvýšenie nakoniec len o 4%. A kde na to štát zoberie? Čo z dlhopisov ľudí, čo je vlastne forma priameho zdanenia? Ideme si zahrať a dáme priestor poslucháčom trošku väčšie dnes. Chcete vedieť pravdu? My tiež. My tiež. Počúvajte Rádio Infovojna.
Dobrý deň prajem všetkých. Dobrý deň každému. Tu to pán doktor Weiss. Hneď, už je telefón zapnutý, ale mám tu mail. Myslím, že sa pobavíme celkom. Spýtajte sa prosím Petra, či sa nehanbí za to, že kade chodí, tade okydáva smerákov, svojich bývalých súdruhov, hlasákov nie. Jasné, týmu dohodili miesto šéfa nemeckej nadácie ako odškodné za sľúbenú prezidentskú funkciu. Inak ja sa hanbím za to, že som onoho času, keď Petrova SDL kandidovala do parlamentu, som im nahrávala reklamné video do televízie v parku ako mladá mamička s kočikom a s dieťaťom. Vtedy sa ma pýtali, prečo budem voliť SDL. Povedala som, lebo fandím slušným ľuďom. A pozrime sa, čo sa z ich bývalého šéfa nakoniec vykľulo. Môže sa hanbiť. Ja, môžem jej odpovedať. Pani, skúste prispieť 10 eur mesačne na chod rádia, aj miesto to, aby ste vypisovali somariny. Dajte si tam svoju e-mailovú adresu, ja vám pošlem prístup na telku, zapnite si to a zistíte, že si idete dať dve facky hneď teraz. Hej. Toto je iný Peter Weiss. Toto nie je ten z SDL-ka. Tento má jedno. Čo? A, ešte... a je podstatne mladší, by som povedal. A má dve SK, nie? Tam ten. Ten má dve, ja mám jedno. Aj. A iný titul máme. A to nevadí. Ale dostali ste nakladačo za ono, nakladačku za neho. No, zrejme. Ja dobre, pani, je to niekto iný, hej? Tak, zhodnime sa na tom, že to bol výstrel, ale perfektný, ale minul sa cieľ. Máme prvý telefonát, počúvame, nech sa páči. Pozdravujem vás zo Spojených nemeckých emirátov, Stano. Pozdravujem aj vášho hostia, pána doktora. Dobrý deň. A mňa, kto bude pozdravovať? No, a ja by som mal len pár pripomienok. To znamená, že nemecké médiá, mainstreamové, hej, v štýle Davida Copperfielda nehajú zmiznúť pravdu. Totiž pred asi 8 dňami vo Frankfurte Jordan... Či tie druhé dve nemali smolu. No a potom začal utekať, teda chcel zmiznúť s autom, ale vošiel do slepej uličky, no tam ho drapili. Ale samozrejme ani slovko o tom, že to bol nejaký islamistický útok alebo teroristický útok, hej. V každom prípade to bol len dopravná nehoda. Bolo to robené ako dopravná nehoda. No a táto banda, kam sa hrabú komunisti, to boli zlatí ľudia proti týmto, čo títo už vymýšľajú, aké predpisy a zákony tu tvoria. Tak najnovšie napríklad, aby zabránili útokom nožov, hej, tak dali nejakú vyhlášku, alebo neviem, či už je to v zákone, že môžete mať vonku nôž pri sebe, ktorá môže mať maximálne 6 cm tá čepel. No už vidíme, jak sa nejaký tu na obohacovateľ, keď sa snaží niekoho dobodať alebo podrezať, tak sa bude podľa toho riadiť, dobre si pravidko a odmera si to. Okrem toho si myslím, že zo 6 centimetrovou čepelou dokážeme tiež niekoho podrezať bez problémov. No a aby to bolo trošku prehľadnejšie, tak za minulý rok v esene bolo útokom nožov, všetko sú útoky nožom, čo teraz poviem, ich bolo 180, Lipsko 234, Duisburg 240, Mnichov 410, Frankfurt 465, Bremen 502, Kolín 552, Hamburg, tam už išlo o 1250, tam je najvyššie číslo, teda pomerne vysoké číslo, Stuttgart 3104 a Berlín 3500 útokov nožom.
To je za minulý rok, no a tento rok je to ešte horšie, lebo to je maximálne sa to zvyšuje, ako tá kriminalita je tu úžasná, no a vidie to aj na tom obohacovaní, že keď sa pozriete po parkoviskách alebo po uliciach, ten bordel a tú špinu, no to je katastrofa. Takže toľko z mojej strany, krásny deň vám prajem. Toľko report z Nemecka, ktorý nám poslal, poskytol Stano. Píše Teresa, Adrián, tam hlavne kopec ľudí umrelo, lebo niekto povedal, liečte po telefóne. Niekto obmedzil starostlivosť v nemocniciach, lebo urobil covidové oddelenia, ktoré boli vo finále prázdne. Niekto donútil ľudí sa očkovať a tí ľudia umierajú dodnes. Vieš, peniaze sú jedna vec, ale tu de facto zabili ľudí na základe nesprávnych rozhodnutí. A tí, ktorí tie nariadenia vydávali, museli vedieť, že nie sú správne. Ako to, že sabáka stále môže mudrovať a nesedí v base? Ako to, že čekanie stále za hviezdu? Kde je Mika Skrištúfková a ten škriatok infektológ? To je ten, ktorý robí zle Norovi v štúdiu. Jarčuška. Chcete k tomu niečo dodať, pán doktor? Nie, k tomu netreba nič dodať. Máme ďalší telefonát. Počúvame, nech sa páči. Dobrý deň, pozdravujem všetkých, kto vás páli, poslucháči. Chcem povedať jedno. Nejakom mediálnom zákone by sa nedalo nariadiť, aby médiá nepoužívali slovičko údajne, lebo údajne si vymyslia niečo a údajne to bolo tak a zrobia z toho veľkú vec a pritom je to blbosť a takto klamú ľudí. Len toľko zatiaľ. To nie je hamba. Ďakujeme pekne. Ďakujeme. Zaujímavá otázka, pán doktor. Áno, no v podstate to údajne relativizuje celú správu a teda zbavuje do istej miery zodpovednosti toho vysielateľa za... Ale koľko ľudí pochopí, že to nemusí byť nutne pravda? Áno, ale veď máme tu taký čarovný dovetok v správach po 24. februári 2022, kedy nakoniec správy je vždycky dajú správu, ale nie je to možné overiť z dôveryhodného zdroja. Viete, bývalý mainstream prepadol v podstate do toho, že už veselo operuje s tým, čo som sa kedysi smial, že fact check a dezinformácie, misinformácie a čo ja viem čo, chodia po školách, vyučujú to. Ale keď si to zoberiete v podstate celé späť, tak zistíte, že celý ten fact check je obyčajná prekladateľská činnosť z amerických denníkov. No nič iné nejde. To, naozaj celá práca... Prípadne nejaká filozofická vložka aj do toho, lebo však píšu hlavne teda ľudia, ktorí majú ukončené vzdelanie filozof. Takže do toho nejaká filozofická vložka, ale vždy je to iba v rámci toho, že títo napísali, hen taký napísali. A keď si zoberete napríklad otajnené dokumenty, kto kedy spolupracoval s americkou CIA, tak zrovna nájdete tie overené zdroje. Máme ďalší telefonát, nech sa páči, počúvame. Dobrý deň, srdečne vás pozdravujem. Tu je Katka Stúrca. Ďakujem za vašu prácu, ktorú robíte. Mám také 3 otázky alebo 4. Ako je možné, že sa stále propaguje vakcinácia proti covidu, keď sú štúdie a zverejnenia samotných farmafiriem o tom, že to bol experiment s nepreskúmanými dôsledkami, účinkami na zdravie človeka? Ako je možné, alebo kedy dospejeme k tomu, aby boli pravoplatne odsúdení tí, ktorí sú zodpovední za COVID teror, lebo ak nie, tak sa to môže kľudne hocikedy zopakovať. A ako je možné, že sú stále na svojich postoch tí ľudia, alebo sú uprataní ešte na lepších teplých flekoch, tí, ktorí za COVIDu vlastne nás všetkých terorizovali od malých detí až po seniorov. Čiže môžeme, alebo z toho vyplýva, že ak toto nebude potrestané, čiže si môžeme robiť, čo len chceme, lebo právo je nevymožiteľné. Ďakujem. Veľmi dobrá otázka. No, a na vaše otázky zodpovie najvyššie postavený cyklista v Slovenskej republike. Neviem. On chráni právo, pozor. A nie je to Sagan. No. Dobrý deň, prosím vás, môžete sa spýtať doktora Weissa, ako nám počas začínajúcej pandémie zadržala Merkelová kontajner s pomôckami respirátormi v nemeckom prístave a už si nepamätám jej argument, ale zobrali si to Nemci. Ako sa na to pozerá doktor Weiss? Dúfam, že nešírim hoax, len som to zalovila v pamäti. O tom to neviem, ale na začiatku v tej prvej vlne bolo úplne bežné, že si
sa v úvodovkách preťahovali tie dostupné pomôcky štáty medzi sebou. No, to bolo úplne bežné. To si pamätám. Čiže niekde z Číny malo niečo vyletieť a odletelo to do Spojených štátov, namiesto to, aby to prišlo že na Slovensko alebo do Čiech. Vyletelo niečo z Turecka a odletelo to úplne opačným smerom. Čiže toto naozaj, to sa dialo v prvej vlne. A o iných prípadoch ja v podstate nejaké informácie nemám. Hm. Máme ďalší telefonát, počúvame. Pozdravujem vás, pani Vladu Križovaný. Noro, prečo som hovorieval, že stačí nič nerobiť? Keby ľudia neboli nosili rúška, tak tí, ktorí ich nasadzovali, by sklapli. Môžeme toto aplikovať aj na parkovné a nielen v Bratislave? Môžeme toto aplikovať na dané? Ja si myslím, že by sme mohli. To je jedna vec. Druhá vec. Bol pred časom tejto relácii pán Selecký a okrem iného tam povedal, že prichádza doba podľa neho, kedy samizdaty budú opäť v móde. Ja sa pýtam, že či by bolo dobré, aby si poslucháči Infovojny zadovážili prenosné harddisky a skopírovali si archívy Infovojny pre samizdatové potreby na budúce lepšie časy. Všetko dobré vám želáme. Ďakujeme pekne. To by bolo veľa písania. Joj. Vlastne od roku 2019 a možno aj mierne predtým v podstate je tu trend rastúcej nedôvery v štátnej inštitúcie po celom svete. To je úplne zrejme. A s nimi v podstate padá aj dôvera v tzv. Mainstream. Ja som aj dával na blog prieskum Gallupovho inštitútu, čiže to nie je žiadny nejaký slovenský hokus pokus, áno, samozrejme, čiže, ale je to medzinárodne uznávaný inštitút prieskumný a ten povedal, že v podstate všetko a nie len v Amerike klesá. A začalo to v podstate ešte zhruba niekedy tesne pred covidom a pokračovalo opatreniami, s ktorými ľudia nesúhlasili a v podstate sa vybudovala akási všeobecná nedôvera vo vlády. A čo je na tom zaujímavé, je, že v podstate úplne jedno, či tá vláda je pravicová, ľavicová, hentaká alebo taká, vždy je problém s aktuálnou, ktorá je pri moci. A z tohto by si asi mal niekto, kto je aktuálne pri moci, brať príklad a začať niečo s tým robiť, pretože napriek tomu, že prezentuje alternatívu formálne pre ľudí, tak obsahovo im nedáva šancu na nejakú zmenu v najbližšej dobe. Ako keby chýbali kádre. Čiže to je taký message, že v podstate prišli tu len tí, ktorí tu už sú opotrebovaní, ktorí tu už boli a dokázali ľuďom, že sa nezmenili a nemajú tú etickú a morálnu úroveň na to, aby tú zmenu dokázali priniesť. Možno na pár, aby som nekrivdil. Ale jednoducho celá zmena, ktorá teraz musí prísť, musí byť postavená v prvom rade na etické rovine a nie na peniazoch. Pokiaľ stále budú hrať prím peniaze, tak sa nikdy nepozviecháme z toho marazmu. Máme ďalší telefonát, počúvame. Dobrý deň. Prosím vás, ja by som chcela nadviazať vlastne na to všetko, čo teraz sa tu hovorí. To znamená, že musíme brať realitu. Aká je? Možno môžem to potrstaný skôr asi nie. Čo robí svetová organizácia, čo robí Európska únia. A jednoducho vziať to, aj aká je vôbec situácia v spoločnosti. Ako to berú, ľudia stále hovoria, že to bolo správne, čo sa dialo počas covidu. A ja si myslím, že by sme mali pripraviť takú legislatívu, ktorá nás už viac nebude obmedzovať, aj keď bude to napríklad nejaká pandémia. To znamená, že mali by sa spraviť také práva pre tých ľudí, ktorí sa strašne boja vo vozovkách, alebo naozaj sa boja, aby naozaj mohli byť doma, lebo to bude ich ľudské právo sa chrániť. A my sme ďalej mohli chodiť vonku. Ak si vezmete, za socializmu boli infekčné oddelenia, ktoré teraz sú porušené. A my máme mať novú pandémiu a sú vytvorené infekčné oddelenia, ktoré sú mimo nemocníc, sú v iných budovách. To znamená, že sa nebude obmedzovať zdravotná starostlivosť.
ľudí, ktorí sú mimo, majú iné choroby ako COVID. Spravia sa také opatrenia, aby ľudia si mohli byť doma, objednávali si jedlo, mali povinnosť len od nejakej sumy, napríklad 50 eur, si objednať to jedlo z nejakých obchodov, tých veľkých napríklad, do 20 kilometrov, na určitú sumu, proste sa to, teraz ja hovorím samozrejme, to sa musí všetko zanalyzovať, vytvoriť to, že kto chce chodiť do školy chodí, a keď nechcú učiteľky, lebo učiteľky naozaj nechceli chodiť do školy, tak nech tam idú vysokoškolskí študenti a ten, kto chce byť doma, tie deti, keď pre nich sa pripravia takéto vyučovanie online, ale proste jednoducho, aby naozaj aj my sme mali práva, ktorí to chceme sa vonku pohybovať a mali právo, kto chce byť doma, tak lebo ten by mal byť doma, nedostane príjem, ktorý je zaručený ten príjem, áno, ak to je aj tak chcú pripravovať, keď mu dáme 500 eur, nech si sedí doma, tak ako si myslíte, že či nie je toto lepšia cesta, pretože ja nevidím reálnu cestu to, že my tu budeme bojovať a my nebudeme chcieť prijať tú novú pandémiu, o ktorej sa hovorí. My hovoria o tom, že keď niekto hovorí o novej pandémii, tak to je podľa mňa šírenie popáčnej správy, alebo to nemôže dopredu vedieť. Respektíve potom niečo pripravuje a to vie. To znamená, že potom je to ten naozajstný konšpirátor, alebo konšpirátor je ten, kto uskutočňuje konšpiráciu a nie ten, kto na ňu to ukazuje. Takže chcela som práve vedieť od pána Weissa, či nie je lepšie ísť cestou pripraviť sa na pandémiu tak, aby jednoducho tí, ktorí chcú tu sa boja tej pandémie, mohli byť doma a mali všetky práva zabezpečené, že štát im to zabezpečí, aby boli chránení. A tí, ktorí jednoducho sa toho neboja a chcú, majú právo na tú dobre. Slobodu. Už sa točíme do kolečka. Dobre, necháme pána Weissa odpovedať. No, a viacej otázok, ale v podstate pôjdeme po poradí. Najprv, či je potrebné príjmať novú legislatívu, keď bude pandémia. Vráťme sa teda k tej pôvodnej pandémii, o čo šlo. Ja to skrátim na to, že išlo o boj štátu s vlastnými občanmi, šlo o vymáhanie politickej línie, ktorá bola diktovaná z územia mimo Slovenskej republiky a mala vlastizradný charakter nezákonným spôsobom, bez ohľadu na to, aké zákony v Slovenskej republike platili. Čiže pokiaľ ide o to, aké máme zákony, máme relatívne dobré zákony, ako máme tu ten zákon pomerne dopletený, tú 355, ten naozaj nie je nejaký šťastný, ale pokiaľ by bol v tej pôvodnej verzii a bola by tu povedzme nejaká ďalšia kvázi pandémia alebo epidémia alebo čokoľvek iné, alebo nejaká hrozba, tak všetko závisí od toho, kto vedie štát. Aj tak na konci je to iba o tom. Čiže keď si zoberieme, že došlo k tzv. Disasociácii zo strany Slovenskej republiky vo vzťahu k VHO, to bol najlepší krok, ktorý Slovenská republika naozaj mohla urobiť a ja ho oceňujem. Len treba ešte aj pokračovať, pretože tam treba ešte nejaké kroky urobiť. Naozaj to bolo dobré. Na základe toho nám naozaj asi ťažko nariadí nejaký Tedros, aj keď teraz akúkoľvek pandémiu, že by sme sa mali podľa jeho nejakých pokynov, ktoré sú v podstate odporúčaniami, ale tieto odporúčania majú záväzný charakter pre členské krajiny. Aj takéto voloviny sú tam popísané v tom znení. Po tej disasociácii a potom, keď ešte urobíme ďalšie kroky, sa v podstate stane to, že Tedros si môže na Slovensku hovoriť, čo chce. My neprídeme tou disasociáciou ani o akékoľvek výdobytky nejakej techniky, ani o výdobytky na úseku nejakých vakcín, ktoré niekto teda by chcel. Čiže toto, o to vôbec neprídeme. Jediné, čo sa takto, keby inak, ak by došlo k akékoľvek zdravotnej hrozbe v budúcnosti, nebudeme v tom stave, v akom sme, riadení centrálne, to samozrejme všetkým vadí, aj tým, čo najviac vykrikujú, aj bývalému mainstreamu, čiže nebudeme tu mať centrálne riadenie, bude to riadenie, ktoré je tu, nejaké autonómne a vyslovene závisí iba od toho, ako sa k tomu postaví tá, ktorá vláda, ktorá tu v tom momente bude.
Na to nepotrebujeme žiadne nové zákony. Zoberte si, čo nám tu chýbalo najviac? Účinné prostriedky právnej nápravy. To znamená, že vy ste tu každé dva týždne mali nové predpisy, tie sa menili a menili sa účelovo, údajne kvôli tomu, že sa tu menili všelijaké parametre, ale menili sa účelovo len kvôli tomu, aby nemohli byť napadnuté. A v čase, keď ste ich už napadli, aby v čase rozhodnutia už to neboli a teda už sa nemalo o čom rozhodovať. Čiže toto bol asi základ. Čiže v Českej republike takúto úpravu mali prijatú. A čo sa zmenilo? Veď boli na tom ešte horšie ako my. Takže čo mení právna úprava, keď štát si zaumieni, že bude bojovať s vlastnými občanmi pod vlajkou údajného verejného zdravia? Máme ďalší telefonát, nech sa páči, počúvame. A zdravím vás, tu je Mira Žmitri. Pozdravujem aj pána Vajsa, aj vás dvoch. Ďakujem. K tej Európskej únii, ja si to tak prirovnávam k manželstvu, keď si berem muža, tak máme určitý cieľ, ako budeme spolu žiť, ale keď to nefunguje, tak od seba ideme. Ja si myslím, že my ako Slovensko máme ornú pôdu, máme vodu, máme elektriku. My dokážeme byť sebestační, ale to by chcelo gule. K tomu by som sa vyjadrila k tej pani Šinkovičovej. Skláňam pred ňou klobúk dole, lebo pre mňa, z môjho pohľadu, je to jediná politička momentálne, ktorá niečo pre náš národ robí. Ostatní zaliezli jak vši pod chrastou. A ja som volila Smer, volila som ho len z toho dôvodu, lebo som volila menšie zlo. A takých, ako som ja, bolo veľa, pretože my sme im nedali dôveru. Pozor, my sme im dali šancu. A oni tú šancu jednoducho nevyužili za ten MR rok, čo sú tam, čo spravili. Okrem toho, že zastavili migráciu, nespravili temer nič. Momentálne rieši sa plyn. Áno, Orbán má k tomu jasný postoj, ale oni sa správajú presne ako tí, ktorí, keď sedia niekde v parlamente, tak volia tretiu možnosť. Buď volím áno, hlasujem áno, nie, alebo zdržím sa. A oni idú spôsobom zdržím sa. A keď potom sa niečo stane, veď my sme nehovorili nič proti. Takže za mňa je celá koalícia sa momentálne správa maximálne farizejsky. Obávam sa, aby to nedopadlo tak, ako keď volili Matelka, jedného respondenta sa pýtali, prečo ste ho volili. No, aby bola sranda. No, aby tu ešte neprišla väčšia sranda. A ešte jedna myšlienka. Mňa by veľmi zaujímalo, prečo napríklad daňový podvodník Kiska chodí stále po slobode a ja z mojich daní sa mu musím skladať ešte na jeho dôchodok. Ja s tým nesúhlasím. Ja mu nechcem prispieť cent a to isté platí aj o madam Čaputovej. Takže ja len toľko z mojej strany. Nech sa celá koalícia, nech sa všetci spamätajú a začnú konať, pretože všetci skončíme veľmi, veľmi zle. Ďakujem vám. Majte krásny deň. Skúsim na to odpovedať, keď asi žiadna otázka nezaznela, ale pochopil som z toho nejakú otázku. Pozrite sa. Momentálne tá kríza, ktorá je, alebo nedôvera ľudí, ktorá je vo vlády všeobecne, bez ohľadu na to, aké sú, tá bude istým spôsobom počase kulminovať, kde sa ľudia budú musieť zo spodu rozhodnúť. Teraz nehovorím, že to bude násilie. To vôbec tak nemusí byť. Bude kulminovať a ľudia sa budú musieť rozhodnúť pre iný systém. Pre iný systém to znamená, že momentálne my žijeme v zriadení republika, ktorý je historicky najskorumpovanejším zriadením, v podstate Rím tomu dáva za pravdu a nachádzame sa zhruba v období, kedy Cézar prekračoval Rubikon a povedal, kocky sú hodené. Viete, bežne sa asi to neučí, ale teda kto si prečíta dobových autorov, tak vlastne zistí, čo sa tam vlastne udialo. Cézar prekročil Rubikon, išiel do veľkého risku, ale zistil, že v podstate nikto proti nemu nestojí. Čiže on si takto vmaršoval v podstate bez akéhokoľvek odporu a ľudia mu vyjadrovali podporu, pretože Rím bol v tom čase skorumpovaný. Vtedy bolo to zriadenie, ktoré je. A bol tak nechutne skorumpovaný, že za senátorov sa nepostavil nikto a senátori museli uísť, doslova uísť do Ázie. Čiže toto sa v podstate vtedy udialo. A niekde tam sa nachádza zhruba civilizácia aj dnes. Vy si zvolíte niekoho, kde predpokladáte, že minimálne zníži mieru korupcie. Viete, to sa deje od roku 2017-18. Čiže stále tá motivácia tých, ktorí stoja v uliciach, je v podstate
sprehľadnenie a financovanie a nekradnutie. Čiže aj oni to chcú to isté, čo chcú aj iní voliči. A naozaj líšime sa od tých progresívcov len v malých veciach. Z 10 vecí nájdete určite, alebo z 10 hodnôt nájdete 8 alebo 9, ktoré máme rovnaké. Len oni sú, povedzme, a možno si to neuvedomujú, sú extrémne ľavicovo orientovaní, naozaj extrémne, a neuvedomujú si to niektorí. A svoju latentnú agresivitu, ktorú bohužiaľ asi majú teda v rodenu, potrebujú ventilovať v zgrupovaní sa, keď ani často nevedia, prečo tam sú. No a potom je tu druhá, ktorá v podstate vyletí do ulic až tedy, keď už je fakt, že je veľký problém, ako to bolo s tými opatreniami. Naozaj nevidel som, aby tzv. Dezoláti, ktorých tiež veľmi nepekne nazvali, sa dostali do ulic len tak, kvôli tomu, že niekto si realizuje zákonnú právomoc vymeniť na základe politického rozhodnutia vedenie akékoľvek inštitúcie. Máme telefonát, počúvame. Pekný deň, prajem. Poslani poslucháči, vážení priatelia, Peter z okresu Martin. Pozdravujem vás, pán doktor Bajs. Mám na vás iba takú jednu základnú otázku. Dobrý deň. Možno takú všeobecnú, ale chcem sa vás pýtať jednu vec. Ako je možné, že ľudia ešte ako Mikas, Heger, Matovič, Sabaka, Jarčuška a títo ľudia, ktorí kvôli ním zomrelo vyše 20 000 ľudí, ešte chodí po slobode. Tuto jednu vec mi skúste vysvetliť. Ja viem, že máme gumené paragrafy, že sa ohýbajú z ktorejkoľvek strany. A ani pravdu povedať, neviem, aké zaujímavé skupiny za ním sú, ale je to úplne jedno. Ľudia popravili vyše 20 000 ľudí a musí za to niesť zodpovednosť akokoľvek forme, najlepšie trestnoprávne. Ďakujem vám pekne, pekne do počutia. Ďakujeme pekne. Ja neviem, ja v podstate asi by sme tu zopakovali všetko, čo už bolo v iných reláciách povedané, ale tak v zásade toto je otázka na generálneho prokurátora a potom o ČTK, že ak niečo teda vedeli v minulosti robiť, prečo to nerobili, ak to vedia robiť dnes, prečo to nerobia dnes, tak majú podozrenia, na čo čakajú. Ak je to o tom možno, že tak ako písal spolnomocne, že má nejakú veľkú taktiku, tak možno čakajú na ako dopadnú voľby v Amerike, nie je tu. Asi je to v stave, ktorý sa musí stať asi generálnym prokurátorom v Amerike RFK, aby sa pohli na Slovensku veci. No, tak toľko aj k slovenskej samostatnosti a demokratickej krajine a nezávislej krajine, o ktorej tak bludne hovorí článok 1, odsek 1 ústavy Slovenskej republiky. Pozerám na hodiny a toto je posledný telefonát dnes. Počúvame. Dobrý, Vlado Zlatinu. Ja by som sa chcel vás, chlapci, spýtať, či nechcete zrobiť nejaké diskusné fórum s pánom Vajsom a s pánom Kotlárom, lebo podľa slov pána Vajsa mu tak vychádza, že dával Kotlárovi nejaké rady, ako to robiť, ale oni si to robia svojou septou. Treba aj s pánom Harabinom a neviem, ministrom spravodlivosti, aby aj ľudia počuli ich názor, keď ich bude konfrontovať pán Vajs alebo Harabin, alebo aké oni majú vysvetlenie na svoj postup. Lebo keď rozprávajú tak separátne vo vašich reláciách, každý si povie svoje a ten druhý nemôže reagovať. Tak ďakujem. Dáme, vôbec sa nebránim akékoľvek konfrontácii v tomto zmysle. Naopak ju uvítam. V zásade ja som na blogu uverejnil, čo je podstatné a ja netuším, či sa týmto smerom ide alebo nie. Keď som si tieto veci vyžiadal od úradu vlády, tak sa ku mne postavil ako k nepriateľovi. No, telefón vypínam, ale je tu vysvetlenie. Začali sme mailom, končíme mailom. Ahojte chlapci, pred chvíľou ste prečítali môj skorší mail, ako kultúrnu vložku pobavilo. Jasné, že viem, kto je váš host, sledujem jeho príspevky na internete. Keď som písala ten mail pár minút po 10. naozaj som si myslela, že ste pozvali toho Petra Vajsa. Veď do predmetu som aj napísala meno s dvomi S. No, moja chyba. Pozdravujem Nora, nič mi nemusí posielať. Ale aj tak vás obraňujem v diskusiách na Facebooku, kde vás okydávajú degresívni extrémisti. Maja podpísaná. Ale ja som nepovedal, že ja idem pohľať. Nech pani pošle.
Majko, potom budeme posielať aj my. Majka, takto, ako ty si naozaj myslíš, že by prišiel to pán k nám do vysielania? Však by sa musel vykúpať v svetenej vode, keby odkázal. Naozaj, je. Toto sú ľudia, ktorí sem neprídu. Možno majú nejakú averziu voči nám, neviem. Alebo možno jeden z dôvodov je aj ten, že my ten priestor tým poslucháčom dávame. A tú pol hodinu, alebo niekedy aj dlhšie, ktorú máte k dispozícii, niektorí sa jej veľmi boja. Verte mi, že veľmi sa jej boja. To sa im v RTVS-ke, alebo STVR, alebo v Amarkíze, alebo tak, stať nemôže, že by priamo niekto konfrontoval svojou otázkou naživo, telefonicky, priamo v relácii dotyčného respondenta. Verte tomu, že niektorí sa toho boja ako čert kríža. No, pán Weiss, ďakujeme veľmi pekne. Za málo. Ďakujeme. Počuť a vidieť sa ešte určite budeme. No a s vami sa budeme zajtra počuť a vidieť, krátko po 9, kedy vám ponúkneme ďalšie na Infovojne. Ďakujem vám za podporu, ďakujem vám za pozornosť. Želám vám pekný deň. Takisto ďakujem však hostovi Adrianovi a poslucháčom, ktorí volali, dnes volali takí, čo som ich nepočul ešte. To som rád. A ja viem, že ste nasratí. Aj ja to viem. Aj to počuť z vášho hlasu. A ste frustrovaní. Aj. Ďakujem vám za pozornosť a prajem vám šťastnú a veselú dobrú noc. Len vďaka vašim príspevkom sme nezávislí.